Vítam vás na kanáli s názvom Aby si vedel. Dnes chcem veľmi srdečne privítať pre mňa a verím, že aj pre vás veľmi zácného hostia. Je to bývalý viceprezident a prezident policajného zboru. Pôsobil prevažnú časť svojej kariéry v Dunajskej strede a vieme aj z minulých videí, že Dunajská streda mňa aj vás veľmi zaujíma a myslím, že je to najrelevantnejší človek, ktorý má k tomu čo povedať. Pán Jaroslav Spišiak, vítam vás. Ďakujem za pozvanie. Ja ďakujem aj za to, že ste si tam našli čas a posteli nás návštevou a že ste ochotní nám niečo aj povedať o takej vašej kariére a povedzme niečo aj z toho organizovaného zločinu. Ale musím začať takou otázkou, aby sme to zmiatli zo stola, čo tu vždy zostane. Vy ste pokladaní a médiá u vás píšu, že bojovník proti organizovanému zločinu a a takéto prívlásky vám dávajú. A pritom viacero ľudí stále vyčíta, že pritom aj tí pápajovci v podstate sa sami vyzabíjali s tými šátorovcami. Šátor tu uradoval dlhé roky. Tak aby sme to zmiatli zo stola a mohli sa venovať tomu rozhovoru, kde objasníme, ako to naozaj bolo. Že pre, prečo vlastne sa im darilo tak dlhé roky a policia predsa len nedokázala dolepiť toho šátora alebo povedzme pápaja <totíženie> toto je otázka o ktorej by som tu mohol hovoriť až hodiny čiže nie je úvodná otázka že prečo viem že v podstate ľudia aj mne zvykli hovoriť osobne že ako to že viete všetko o tých mafiánoch a prečo sú na slobode prečo nie sú zavretí prečo, prečo je to tak ako to je tak jedna vec je vedieť operatívne alebo spravodajské informácie, že kto je mafia, kto s kým. A druhá vec je dokázať to, aby to obstálo na súde. A v tých prvopočiatkoch 90. -tých rokov, keď sa v podstate ten organizovaný zločin tu formuloval, tak neboli tak prispôsobené zákony, také trestné skutky, alebo ktoré popisovali, alebo dalo by sa alebo zákonné možnosti dokázať to, čo v podstate páchali. Vždy zákony a činnosť polície bola, a to je normálne, vždy po, po tých dejoch, len na základe deja sa môže potom formulovať nejaký zákon, trestný poriadok, trestný zákon. Čiže možno preto. V tom čase, v tých 90. rokoch ešte neboli ne také vymoženosti ako policajný agent, alebo spolupracujúci obvinený, ochrana svetka. Jednoducho bolo ťažké získať svedka, ktorý by svedčil o nejakej udalosti, lebo nebola možnosť ho chrániť, nebola možnosť s ním urobiť nejakú dohodu, ak následne, keď už existuje, existuje inštitút spolupracujúceho obvineného. Čiže, čiže to boli problémy trestno-procesné. Ľudia sa len sťažovali, aj povedali, že čo sa im stalo, ale svedčiť nechceli, lebo sa báli, že počas toho vyšetrovania im ešte bude ubliženie na zdraví. Proste ľudia sa báli, báli sa toho niečo hovoriť a možno to bol, možno to bol ten najväčší problém. Mm -hmm. Ale tí šátorovci, oni fungovali už po tom miléniu, kde už to bolo troška aj tá policia taká sofistikovanejšia. Boli Viete, tak šatrovci, šatrovci, to, ona to bola jedna zločinecká skupina hneď od začiatku 90. rokov v Dunajskej strede, kde šátor bol len vojak Milana Šipoša, čo bol ako zakladateľ alebo prvý šéf tej zločineckej skupiny alebo organizácie, ktorá pôsobila v Dunajskej strede čiže hneď od začiatku 90. rokov. Potom došlo tam medzi nimi k nejakej kolízii, sa vlastne rozvadili dve frakcie tejto jednej skupiny, no a vlastne tak vznikli následne tí šátorovci. A keď sa vrátime niekam ne na začiatok, vy ste myslím od roku 88 v policajnom zbore a začínali ste v Dunajskej strede začiatkom 90. rokov. Čo, si tak spomínate, že kto bol prvý taký naozaj zločinec, alebo v našom ponímaní sa im hovorí aj mafiáni, v médiách sa to tak častuje, že ste si naozaj povedali, že tak toto sú naozaj tvrdí chlapí, je toto na Slovensku. Prvý dojem ani nie, že mafiáni, ale vyslovení zločinci. Mm -hmm. Preto, lebo v roku 1988, keď som začínal ako hliadkový policajt v Dunajskej strede, tak som videl terén v nočných, v krčmách, v v nočných uliciach, aké sa pohybovali teda nejaké individuá. Vtedy extra na slovo zlatí mafiáni zločinci tam neboli. Boli rôzni recidivisti, ale celkom dalo sa s nimi jednať ako policajne. Ale potom, jak prišla tzv. Havlová amnestia, tak vtedy vyšli, alebo boli prepustení z väzby, alebo z výkonov, trestov, individuá, ktoré, ktoré som tam dovtedy nevidel. To boli fakt na prvý pohľad nebezpeční ľudia. Na tú dobu proste boli ľudia 23 rokov už mal odsedené v rôznych etapách. Viac času strávil vo výkone trestu ako na slobode. No a to boli tí, ktorí v podstate v tom čase prezentovali, že teraz je demokracia, Havel je náš kamarát, čo vy tu policajti chcete, nechajte nás na pokoji. Proste oni už teraz išli ako, že demokracia, nemusia sa báť polície, lebo polícia bola kedy teda mala za sebou oporu tej komunistickej strany, že verejný činiteľ bol fakt nedotknutelný, málo kto si trúfol proti policajtovi. Čo bol to väčší rešpekt v tej dobe. To dame. bol, bol to rešpekt umelý, vytvorený situáciou, teda štátnym režimom. Mm -hmm. Ale v tej demokracii si policajti museli vydobiť autoritu sami pre seba. No a to sa malo kedy podarilo. Bolo to obdobie, že tí zločinci mali z určitého pohľadu navrh pred policiou, to obdobie krátke hneď po, po revolúcii alebo po rozdelení. No tak úplne na začiatku demokracie. kým ešte policajti neboli pripravení vôbec na takúto formu brutálneho správania sa, no tak áno, bolo treba každú nočnú, sme mali naťahovačky, každú nočnú službu sme museli riešiť bitky v po postinstvách, linčovanie, rómsky osád. Proste stále to išlo do tuhého. A ten rešpekt voči policajtom sa vytračil v tej, v tej dobe? No ten rešpekt Nebol žiadny. Uh -huh. Rešpekt nebol žiadny. V tom čase zápasnícky oddiel, alebo zápasníci, ktorí, sa, ktorí tvorili ten zápasnícky klub v Dunajskej strede, tak oni boli tí, čo začali akože robiť prvý poriadok. Uh -huh. Čiže v podstate oni zakročovali, alebo tvárili sa, že oni tu vedia spraviť poriadok. No ale že ten poriadok robili len kvôli tomu, aby potom oni v podstate ovládli celú situáciu. Že to čistili pre seba nejakým spôsobom? Tak čistili pre seba. Oni si zaumienili, že budú robiť ochranu parkoviska pri čárde Kondorož, kde parkovali kamionisti. To bola prvá partia, ktorú ste nejakým spôsobom registrovali, povedzme, okolo toho parkoviska. A Milana Šipoša, povedzme. No Milana Šipoša som poznal ešte z tých 80 -tých rokov robil biletár alebo vyhadzovača v nočných baroch alebo rovno aj v tej čárde Kondorož alebo Kukurica čárda, tam boli diskotéky, no a títo zápasníci medzi nimi aj Milan Šipoš tam robili oficiálne vyhadzovačov alebo biletárov podľa toho, jak to nazveme ako zápasníci ešte v tom čase. Uh -huh. A boli správni športovci, tak s nimi sme sa rozprávali počas tých nočných služieb, že v podstate sme boli viac ja menej by sa dalo povedať kamaráti. Uh -huh. Lebo tam, kde oni robili tých vyhadzovačov, tam sme nikdy nemuseli my ísť. Tam nikdy nebol problém. Oni si to tam, oni to vybavili ako svoje remeslo. No. Ale potom prišlo obdobie, keď ste zistili, že sú nejakým spôsobom organizovaní. Myslím, na tej knihe sa to píše, že sa objavili prvé luxusné autá. Tak luxusné ako luxusné. Prvé sa objavili vozidlá, že Fiat Ritmo to, <laughs> to nie je žiadne A namiesto na miesto, miesto favoritov, alebo Lada, alebo Škodoviek 120, tak títo zápasníci začali jazdiť na Fiat, Fiatoch Rytmo. To bolo akože, to bol symbol toho, že to už je teda niečo iné, mm -hmm. jak sme to videli dovtedy. A potom tie Fiaty Rytma začali meniť vždy na väčšie a väčšie vozidla, až na luxusné. Áno. Tak. A... Lebo chcem sa do, dostať k tomu, že keď sa to prelomilo, ten, že oni boli tí obyčajní zápasníci, vy policajti, malé mesto, poznali ste sa, spolupracovali ste aj po rozmiatých zábavách, ako ste teraz sa opisovali nejakým spôsobom. A kedy sa to prelomilo, že ste začali byť každý na inom brehu? <hým> Vaša prvá spomenka, alebo čo bolo také zásadné, sa muselo stať? <hým> Všetko sa to začalo odvíjať možno od tej čárdy Kondoroš kde bol odstavné parkovisko pre kamionistov, tam zvykli v noci prespávať. Boli tam aj chatky, da, mohli sa tam vyspať. No a to sme začali rozmýšľať, že prečo títo zápasníci tam v podstate to strážia. Vyzeralo to, že naozaj strážia, aby chránili tých kamionistov, lenže postupne sme zistili, teda ja to hovorím z pohľadu mladého chlapca na obvodnom oddelení hliadkového policajta. Neviem, čo o tom vedeli na službe kriminálnej polície alebo na nejakých iných špecifických oddeleniach, ale my ako hliadkoví policajti sme to vnímali tak, že v podstate oni to tam chránia. Lenže časom vysvetlo, že oni to tam vlastne chránili následne sami pred sebou, že brali v podstate, ako by som to povedal, Týpalné, alebo nejaké poplatky od tých kamionistov. Potom sme tam začali registrovať prostitútky, ktoré im tam vlastne dohadzovali a tak. Postupne, postupne začali. Z tých situácií, keď akože chránili pred tými recidivistami, pred tými rôznymi grázlami, tak by som to nazval, verejný poriadok, tak nakoniec oni vlastne chránili sami pred sebou, lebo potom, keď už týchto grázlov vylikvidovali, alebo blízkej, to netrvalo dlho, kým sa zase všetci tí recidivisti tej haule amnestie dostali späť do výkonu trestu, lebo oni dlho nevydržali na slobode, páchali lúpe, že kráde, že proste bežnú trestnú činnosť, tak policia ich poobviňovala a išli späť skoro všetci do výkonu trestu. A nakoniec potom ostali len tí zápasníci, ktorí v podstate už chránili tie všetky podniky sami pred sebou. Mm -hmm. Plus prišli do módy obchody s faktúrami nezaplatenými, potom prišla malá privatizácia, všetci tí vedúci potravín, krčiem alebo rôznych malých prevádzok sa snažili sprivatizovať tú svoju prevádzku. Lenže to mohli urobiť len za takých podmienok, že im to títo zápasníci nejakým spôsobom dovolili. Bolo s nimi treba rokovať, aby odradili všetkých potenciálnych uchádzačov. Tak oni to urobili silou. Odradili potenciálnych uchádzačov a tak sa k tomu k tej prevádzke dostal ten, kto sa k nej chcel dostať. No a v podstate potom prišli za tým už majiteľom, že teraz potrebujú nejaký, nejaký príspevok alebo nejaké platenie za to, že len vďaka ním je tam, kde je. Toto prvá forma vypálneho. To bola taká prvá forma, že v podstate on im aj bol dužný, lebo vlastne oni mu to vybavili. Potom prišiel, prišlo nelegálne obchodovanie, teda obchodovanie s nelegálnym alkoholom ktorí vlastne pašovali zo zahraničia a doviezli Krčmárovi nákladné auto pančovaného alkoholického, že borovičiek, rum, bo všetky tieto alkoholické nápoje, že nech ich predáva, tak prvú várku mu doniesli, tak on sa tešil, že bezdane za lacné peniaze to získal, tak aj mu nechali prvú várku, nech si dobre zarobí, ale potom už druhú, tretiu už vlastne nezarobil nič, uh -huh. ale bol vlastne nútený predávať, aj keď už nechcel ten nelegálne obchodovaný alkohol napríklad. Uh -huh. To už bola doba, keď sa, lebo sa, sa hovorí, vlastne vďaka vám máme tieto informácie, že Šipoš, keď sa spojil s Vidom, Vido začalo byť taká hlavička, oni tam aj cez hranicu nejak obchodovali a tedy, že to aspoň podľa tej knihy som to vydedukoval, nabralo také grády, ak sa to tak dá povedať, tá ich zločinecká partia, povedzme. To, to je komplikované, to takto to jednoducho povedať. A... Áno, takto sa to začínalo, s faktúrami, biele kone, napríklad biele kone, tento názov vymysleli Rómovia z Veľkého Medera. Oni začali obchodovať na tento spôsob. Vo veľkom nakupovali celé kamióny, kukurice, pšenice, cukru, v Čechách, ešte v Československu a predávali to tu za lacné peniaze. A ľudia sa dokonca čudovali, že tí obchodníci prečo to predávajú tak draho, keď túto Rómovia to predávajú rovno z kamiona o polovicu lacnejšie. Že určite tí obchodníci s tými svojimi maržami jak zdierajú ľudí, lebo nikto si v tom čase nevedel predstaviť, že niekto predáva niečo, za čo vôbec nezaplatil nič. Mm -hmm. Víte, že nezaplatil. sa najskôr zobral tovar a potom Zobral tovar a faktúra 30- 60-dňovou splatnosťou, tak ale nezaplatil nič. Mm -hmm. no, a toto v tom čase nebolo možné kvalifikovať ako trestný čin, povedzme podvodu, lebo bolo potrebné preukázať úmysel, že už tak si išiel kúpiť, že vedel, že nezaplatí. Mm -hmm. Lenže... No lenže ťažko... Toto bolo ťa... Tú subjektívnu stránku trestného činu bolo ťažké dokázať, lebo všetci tvrdili, že my sme chceli... Len nejak nám to teda nevyšlo, sme sa dostali do nejakej platobnej neschopnosti, proste tak nejak. A keď zmizol ten veľkohon, na ktorom bola tá firma, tak im to no vyšlo. To som chcel to? vlastne povedať, že tí Rómovia z veľkého medera s týmto vo veľkom začali, no a postupne sa toho chytili všetci, no a postupne už polícia začala aj stíhať, aj obviňovať tých namenách, ktorých tie obchody boli realizované. Prevažne tí Romovia to robili sami na seba zo začiatku, no tak títo išli normálne do výkonu trestu. No a potom prišli s tým, že prečo by sme to robili sami, musíme si nájsť nejakého bieleho koňa. Bielý znamená neróm. Mm -hmm. Tak z toho vznikol ten pojem, že bielý kôň vlastne. Že vyzeral asi tak pre, pre tú firmu ako odberateľ priateľnejšie, povedzme. No, potom sa to rozšírilo celoslovensky, že teraz sa to bežne používa, že je niekto bielý kvoň, na meno ktorého sa tu pácha nejaká trestná činnosť. na druhý deň ráno už sa so objavil šátor, aj Vida, aj všetci, ktorí unikali v zahraničí, sa skrývali pred tým pápajom. Na obrovských Mercedesoch so švajčiarskými ešpezetkami boli všetky tie autá. Tibor Pápaji nie, s niekým nemohol hovoriť preto, lebo teraz pán Banty rozpráva. Viete, tak no a tí zachránári sa ho pokúšali nejak chytiť alebo niečo s ním spraviť, tak on tak hrčal, tak, že sa ho báli aj dotknúť. Ja, si všimol, že dvaja chodci, čo išli po chodníku, on sa na nich pozeral a jeden z nich na neho kričil, že čo čo umíš, ty guzerant. Začal tak povedia, používal hmaty a chvaty a mi, a mi kýval, že Nerobte to, nerobte to. Zú, jú, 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 že zle bude, zle bude. Proste bol nešťastný z toho. Pápa je na diskote, keď som vyzval na férov. Tak preto mi dostal pokyn urobiť ešte jeden okruh. Proste sa vzdialiť, aby, aby nevyplašil mafiánov. Že by ste sa dostali do, do politiky, ozaj by ste dekeminozovali všetky drogy. Mečiara sa raz opýtali, že či existuje organizovaný zločin, že sa rozmáha v Slovenskej republike. Šátor bol jeden z tých, ktorý sa mi nikdy v živote nepozdravil. Ani ja jemu. To oni boli nahnevaní na to, keď sa to volá rodina. Vôbec nenazývali rodina. To len Mário Puzo začal nazývať rodina. Na Sicílii boli takí hochstapleri, ktorých nazývali mafiózy. Tam v úvode tých 90. rokov, lebo to určite mnohí čakajú, keď teraz počúvajú o tom, kedy sa začne rozprávať v o tých známych menách, napríklad pápaj, pá, pápajovci, celá tá skupina, keď prišla, povedzme, sa nejak pričlenila k Šipošovi, ak to správne tak chápem. No, to nie je tak bolo, že sa prišla skupina, pričlenila sa. To bolo celkom ináč. Ten pápaj bol spoluvezeň s Hodošim s Brúdom, ktorého prezývali Kišcine. Oni spolu sedeli a pri amnestii vlastne sa dostali na slobodu obiť dvaja. Len ten pápaj nemal kam ísť a v Dunajskej strede už medzi tým už títo zápasníci začali pôsobiť tak, jak som to opísal. Na no tohto Hodošiho starší brat bol jeden z takých najnosnejších zápasníkov, teda prvý so Šipošom zakladateľ tohto zločina, jeho nejakého prostredia. A tak vlastne tento Hodoši priviedol ho do Dunajskej stredy, že tam už sa im celkom dobre darí, tak vlastne tak sa dostal Pápaj do donajskej stredy. V knihe, o ktorej si povieme viacej, opisujete napríklad hneď z úvodu historku, keď ste prvýkrát vyťahli z auta, či už chťac alebo nechťac, brata Zoltána Pápaja, brata vlastne Tibora Pápaja. To bol tiež taký prvý, prvý kontakt, že tam potom nasledovalo na to v tej knihe, čo som vydedukoval, že tam prišli od vašich kolegov nejaké obavy, či to nebudú chcieť nejak vám vrátiť, alebo nejak tak, že by sa to nemalo robiť. No to, to nebol prvý kontakt. Takýchto kontaktov bolo, hovorím, každú noc. Sme niečo museli riešiť. Táto príhoda spočívala v tom, že cez operačné stredisko nám hlásili ako hliadke motorovej, že už ani neviem presne, v ktorej obci došlo k lúpečnému prepadnutiu potravín a podľa očitých svetkov tí páchatelia unikajú na červenom na červenej lade. A preto nám prikázali obsadiť určité trasy, lebo tým smerom kadiaľ ja unikalo to motorové vozidlo. Mm -hmm. No my sme boli na bode, kde sme spozorovali z druhej strany červenú ladu a podľa tých očitých svetkov aj poznávaciu značku si videli, že BA, V, a číslo nevedeli. Čiže B a V a niečo. No a my sme vedeli, že tá červená lada na takej istej červenej lade chodili aj títo pápajúci, vtedy ešte keď nemali tie super vozidlá, to bolo také typické pre nich. Tak sme videli toto, tak sme usúdili, že keď niekto spravil lúpež, tak to mohli byť rovno niekto z tejto skupiny. Tak sme to vozidlo prenasledovali, predbehli sme ho, dali signál na zastavenie, vozidlo aj zastavilo a ak sme vystupovali, tak on naštartoval vodiča, snažil sa uniknúť. Tak my sme sa vydali za ním, zase hrozbou zbranou. Čiže videli sme, že vodič je Zoltán Pápaj a vedľa neho sedel človek, ktorý tiež chodieval s nimi, sme ho poznali, presne neviem, jak sa volal ale bol zo skupiny týchto, čo sme ich považovali už za zločincov, tak bolo jasné, že keď unikajú pred policajným autom, a ešte sú to rovno oni, tak sme boli presvedčení, že sme chytili páchateľov tej lúpeže. No, tak sme pristúpili k zákroku. Ja som vytrhol toho pápajho, hodil ho o zem, spútal ho, ten môj kolega toho druhého takisto a nahlásili sme na operačné stredisko, že sme zadržali podozrivú osádku aj s vozidlom. Tak operačný do vysielačky úrad by som diktoval mená aj tú špz Tak som diktoval, že pápa je Zoltán. špz som začal diktovať, že BAV. A ten môj kolega mi vtedy prišiel pošepkať do ucha, že to není BAV, ale BAY. a Y. Mm -hmm. že sa to podobalo. Že sa to podobalo a my sme v tej rýchlosti v noci sme to, nejak, sme to nejak prehliadli. Čiže tí skutoční páchatelia, ktorých videli tí svetkovia, tak boli v inom vozidle, nie v tomto. Lenže ja som si myslel, že kto iný by mohol robiť lúpež, keď nie oni. Viete, to možno, že tí svetkovia sa pomýlili v tých písmenách. Tak ja som bol presvedčený, že to boli oni. Tak sme teda prehľadali vozidlo, hľadali sme zbranie, hľadali sme niečo, čím by sme dokázali, že sú tí páchatelia len sme vo vozidle nenašli nič. Dali sme im fúkať, či nie sú pod vplyvom alkoholických nápojov, ani to nebolo. Medzi tým už prišli iní kolegovia, ktorí sa zúčastnili tiež na tej akcii na iných bodoch. Keď počuli, že vlastne koho sme zadržali, tak to boli už starší kolegovia. A tí dvaja sa im vlastne stiažovali, že pozrite sa títo mladí chlapci, čo to tu robia, ako to robia, prečo to robia, že ich necháme na pokoji tak ten starší kolega mi fakt hovorí, že nech ho pustíme, nech to necháme tak. No ja som nechcel na to pristúpiť, lebo som bol presvedčený, že oni sú tí páchatelia. A znamená, no, že naozaj sme nenašli vo vozidle nič, nenašli sme žiadny dôkaz o tej lúpeži a ešte k tomu aj tá ešpezetka nesedela, tak sme ich museli pustiť. No a ako som v, v noci chcel odomknúť putá tomu pápajovi, tak nemohol som trafiť kľúčom do kľúčovej dierky na pútach, lebo tak sa mu triasli ruky. Mm -hmm. proste, to mal tak. proste, mal sa mu triasli ruky. A vtedy som si tak, tak pre seba som si pomyslel, že veľkí mafiáni a pri takýchto bezných predsa sa, predsa sa im trasú ruky. Tak musel som ho pritiahnuť až k reflektoru, aby som si posvietil, k reflektoru, jak svietilo vozidlo. Tak som ho teda vyslobodil. A vtedy som mal taký prvý pocit z toho, že oni tiež sa aj boja, tiež v podstate majú nejaký rešpekt, len teda netreba sa ich báť. Treba ostro vykročiť a robiť si svoju robotu riadne. A vy ako mladí policajti ste tedy ukázali vlastne aj, aj in tým ostatným točincom, že máte gule, ako sa hovorí, keď to tak môžem no povedať. A potom som to praktizoval už ako okresný riaditeľ, že vlastne oni si vybudovali rešpekt pred všetkými občanmi tým svojim brutálnym a nevhodným a agresívnym správaním sa. A tým v po, podstate fám že mafia a vraždia likvidujú a bývú. Všetci sa ich báli. Bežní občania sa ich báli, vyhýbali sa, nechceli sa s ním stretnúť, nechceli nikde ísť tam, kde videli týchto ľudí. Tak ja som prikločil takým opatreniam, že toto musíme nejakým spôsobom zvrátiť a musíme, im, musíme ich potupiť, alebo aby sa museli hambiť, aby sme ukázali na ulici, že kto je pánom, nie oni, ale policajti. Tak potom, keď už som bol ide, tak sme organizovali akcie, že sme ich zastavovali kade tade, nedovali sme im parkovať v zákaze, chodiť autom po pešej zóne, vytrhávali sme ich z aut, položili ich na zem, na, na najväčšej križovatke v Dunajskej strede, tam aj ľudia tleskali, tedy som sa to čítal. Áno, lebo a potom ľudia videli, že vlastne ako sa vyvinula situácia, tak začal jeden, nakoniec všetci, čo boli na tej križovatke, chodci okolo chodili, tak začali vlastne tlieskať. Mhm. Čiže tak. Videli, že konečne sa s tým naozaj... Na ale to už, bolo, bolo, to už bolo pomaly 20 rokov po týchto prvých akciách. Mhm. Dovtedy sa tu šeriča ešte udialo. Potom ešte niečo k vašej kariére. Tu mám tiež úvodom, čo by som chcel určite prebrať. V 92. ste sa rozhodli ísť na policajnú akadémiu a už ste nemali v pláne sa vrátiť do Dunajskej stredy. Nie. A, a, a nakoniec ste sa vrátili. Že, že, čo bol ten dôvod po škole? Musel som sa vrátiť. Viete tam viac ja rozvinúť, že, že prečo musel? Si to dostali príkazom? Alebo... A, áno. No, Nemali ste na výber v podstate. Ne. Keď som študoval na akadémii, tak vtedy ma začal zaujímať naozaj ten organizovaný zločin, či polícia proti tomu niečo môže, čo by mohla, ako by mohla, ako to vlastne funguje, tak som začal to fakt intenzívne odtedy zaujímať od toho roku 1992. Dúfal som, že na tej policajnej akadémii sa o tom niečo dozviem, lenže na tej policajnej akadémii sa o tom nevedelo vôbec nič. Mm -hmm. Čiže tam sa učili ešte stále osnovy z tých socialistických vysokých škôl, neprispôsobili sa dobe, vlastne ani nemali sa čomu prispôsobiť, lebo v podstate ešte odborná literatúra u nás neexistovala na túto tému, tak som si musel zháňať literatúru zahraničnú. V podstate diplomovú prácu som písal na tému odhalovanie organizovaného zločinu ako to robili v zahraničí, aké štruktúry existujú v zahraničí, ako to je organizované, ako proti tomu polícia v zahraničí pôsobí, aké štruktúry policajné existujú. Proste toto bol môj, môj, najväčší záujem. A takto som chcel pracovať ako policajt. No a takéto štruktúry v Dunajskej stede neboli policajné. Tak preto som sa hlásil na Národnú protidrogovú jednotku teda MPEčka ľudovo. tam mi slúbil nadriadený, alebo toho, tej národnej protidrogovej, že by ma zobrali. Lebo v tom čase som pôsobil práve ako informátor, ako by som to nazval, ľuďom z tej protidrogovej som im dával informácie v tej Dunajskej strede, mm -hmm. čo sa tam deje o tých zločincoch. No, takže... Na Národnú protidrogovú jednotku som chcel ísť, nie do Donajskej stredy. Bojovať s organizovaným zločinom. Len okresný riaditeľ v tom čase potreboval vysokoškolsky vzdelaného človeka na funkciu právnik. Lebo dva roky neexistoval právnik na okresnom riaditeľstve. V tom čase bola samostatná rozpočtová organizácia okresné riaditeľstvo. Neboli dva roky vymáhané škody nezaplatené pokuty, proste strašne veľa právnej agendy len tak ležalo na stole a nebol vysokoškolský vzdelaný policajt ani nikto, kto by to chcel robiť, už vôbec nie právnik, mm -hmm. no tak sa informoval na akadémii, že kto tam študuje z Dunajskej stredy, tak zistili, že ja. No tak nejakým, neviem akým presným spôsobom, vybavil na ministerstve vnútra, kde písali rozkaz, kde, kto je zaradený, že ma zaradili do Dunajskej stredy a že funkciu mi určí okresný riaditeľ. Tak musel som, to bola zo dňa na deň, musel som ísť do Dunajskej stredy sa hlásiť, aby ma zaradili do funkcie. Tam som hneď argumentoval, že ja som si dal inú žiadosť, aj som ukazoval, že je schválená, že ja som, že bolo napísané, že podľa vlastnej žiadosti. Mm -hmm. Zajímavé bolo to, no to je zase strašne komplikované, nechce sa mi to celé rozprávať, v podstate ten okresný rejiteľ mi povedal, že keď nechcem, že má pre mňa vysokoškolskú funkciu, ale keď sa idem odvolávať proti tomu rozkazu ministra, takže ma nezaradí na tú vysokoškolskú funkciu, ale dá ma na voľnú a voľné bolo na obvodnom oddelení v Gabčíkove. Lebo vtedy to bolo tak spravené, že ten čtvrtý ročník vlastne úplne vysokoškolské vzdelanie magisterské mohli dokončiť len tí, ktorí sa upísali, že budú policajní vyšetrovatelia, alebo budú pôsobiť na špecializovaných útvaroch policajného zboru. Najskôr na inšpekcii, potom na protidrogovej. Mhm. Tam hľadali vysokoškolských ľudí, lebo neboli. Čiže tieto útvary mali prioritu a bolo vyslovene zakázané ísť naspäť na materské útvary skoro všetci na akadémii sa chceli všetci vrátiť domov, ale nikto sa nemohol, museli sa hlásiť a chceli dokončiť vysokú školu magisterským titulom, tak na tieto špecializované útvary. No a môj prípad bol presne opačne. No, že vás... no a ten okres najte mi povedal, buď sa budem odvolávať, vtedy, mi, vtedy, ma zaradí na to obvodné oddelenie do Gabčíkova a potom uvidíme, ako to dopadne. No, tak som volal na protidrogovú jednotku, kde mi ten najte povedal, že mi tam podrží tú funkciu, len ma upozorňuje, že keď raz ten minister napísal taký rozkaz, že či vlastne úspejem s tým odvolaním. Mm -hmm. Tak som rozmýšľal, že moja rodina, moja manželka trpeli 3 roky, čo som bol študent, nebol som viac menej doma a všetko bolo zbytočne, lebo budem na obodnom oddelení v Gabčíkove. To bol výsledok celého môjho štúdia, lebo... Lebo ja som bol predtým na úvodnom Dunajskej strede, predtým len to bolo o niečo väčšie, aj v gapčíkove, mm -hmm. Čiže v podstate by som išiel ešte kariérou v dole. Ešte nižšie. A tak som radšej súhlasil, že doštudujem tú vysokú školu. No tak tak som vlastne sa stal tým právnikom. A príde mi to také príhodné, že vás zaujímal ten organizovaný zločin, aj profesionálne ste mal, mali záujem ho riešiť? A pri tom tej strede nakoniec vysvetlo teraz po že ten zločin tam bol asi najvýraznejší. No však ja som ho tam videl, práve preto ma to zaujímalo, že ja som ho videl ako hliadkový policajt, ako obyvateľ toho mesta a ma desilo, že policia s tým nič nerobí. Pýtal som sa operatívnych pracovníkov, teda pracovníkov kriminálky, čo s tým robia, ako to vlastne celé je, len niekto mi nič ja nevysvetlil, takže som to považoval za také, že prečo by to rozprával nejakému chlapcovi z obvodného oddelenia. Hmm. Som tak dúfal, že určite na tom nejak pracujú, niečo s tým robia. No a vysvetlo, že zrejme nič. Že Alebo len, len tak, nejak ináč, jak som si to ja predstavoval. Čo bola tá príčina? Typický prípad bol, keď som zistil, že fakt to je nejak inak. Keď ako hliadkový policajt nás vyslali k nejakej výdržnosti do nočného baru Flamengo. To bol prvý nočný bar v Dunajskej strede, na pešej zóne, aj so striptízom. To ešte tam tedy nebolo. Toto už tam manažovali títo mafiáni. Mm. A výtržnosť. Tak my sme tam dvaja, ja a môj kolega, vtrhli a videli sme, že obrovská mela je v rohu, že jedna skupina ľudí bije úplne inú skupinu ľudí. No a tá, čo bije, boli dunajsko mafiáni, teda tí zápasníci. No tak my sme ich, ale ešte predtým, ako sme zakročovali, tak sme zistili, že striptérka je celá krvavá, barmánka plače a na stole hneď pri vchode sme videli stôl, na ktorom boli rozpité nápoje, samopál, 50 dospička, rozsípaný biely prášok. No ale vtedy sme nemali čas sa tomu venovať, tak sme museli odtrhávať tých našich zápasníkov, aby nebyli tých hostí, alebo sme nevedeli, to sú to vlastne zať tí druhí, tak keď sme ich už odtrhli, odhádzali na, iný, na inú stranu toho baru, tak som vlastne zistil, že to boli hádzanári z Nemecka. Ahojte, že hádzanárske mústvo, ktoré bolo hrať nejaký zápas hádzanársky v Dunajskej strede a večer si išli vyhodiť z kopítka do nočného baru. Tak som sa ich pýtal, že čo sa tu vlastne stalo, tak ti Nemci my porozprávali, že sedeli, zabávali sa, že títo tí druhí, tí domáci, že chceli od nich fľašu whisky, aby im zaplatili. Tak oni im aj zaplatili a potom o chvíľu chceli ďalšiu fľašu whisky, tak to už im týžim, nechceli zaplatiť, no tak potom ich tí dunajsko začali teda byť. Uh -huh. A viete, házanári sú tiež dosť drsní chlapy a ešte celé mužstvo, že bolo ich viac, jak tí Dunajsko-Strečanov aj tak. Tí dnesko sa nám zdalo, že majú prevahu, keď sme ich trhali tam od nich. No a som sa pýtal tých Nemcov, či chcú svedčiť. Že áno, budeme svedčiť, všetci budeme svedčiť. A som sa tešil, že títo Nemci nevedia, že to je vlastne mafia. Mm -hmm. Proti mafii, že to sú len obyčajní vydržníci, že usvedčia vlastne zahraniční ľudia, ktorí nevedia, že idú svedčiť proti mafii, že na, konečne sme našli svetkov, lebo iný nikto nikdy nechcel svetiť. Keby svečiť. vedeli poči komu, tak by ani oni asi. Možno nie, viete, tak boli celí nervózni, vyplašení, takže budú svedčiť. Super. No medzi tým už prišiel aj výjazd, operatívni pracovníci, teda detektívy, alebo jak ich nazvame, kriminálka, šéf výjazdu a ich šéf. A vyšiel som von a som mu referoval, že vlastne čo sa to udialo, aká je situácia a som mu tak naznačil, že rýchlo ich treba všetkých vypočuť, kým ešte sú ochotní hovoriť. A ešte som poznamená, že tam na tom stole, neviem, možno sú drogy a zbranie a že všetko treba teda riadne spraviť. Tak ten šej mi povedal, že strážmajster Spišiak, už nie ste potrební, pokračujte ďalej v hliadkovej službe. Mm -hmm. Tak som vlastne hliadkoval ďalej. Nevedel som, čo sa udialo. Až potom som sa po pár dní pýtal jedného z tých operatívcov, čo tam bol, že teda ako to celé dopadlo. Či vypovedali tí Nemci? No že nevypovedali, lebo im po, ich poslali naspäť do hotela, že ráno, že prídu, lenže ráno už neprišiel ani jeden. V mm -hmm. tom hoteliu zrejme ich poučili. A pýtam sa, a ten samopal, a ten biely prášok, to čo bolo? Že aký biely prášok? Aký samopal? Už nič, nič tam nebolo zrazu. Táto historika asi vystihuje povedzme prvú polovicu 90. rokov. Tak toto bolo ešte toto bol v roku 91. tuším, ešte predtým, mm -hmm. ak ja som šiel na tú akadémiu. Teď asi aj korupcia medzi policiou a tými zločincami bola obrovská. Nie je isté, že to bola korupcia. Viete, oni boli v rovesníci kolikrát, niekedy aj rodina. Napríklad jeden bol policajt a druhý bol mafián. Bratia. Hmm. malé mesto ešte k tomu no tak toto bolo vo veľkom Mederi konkrétne hmm. jeden bol šéf v Mederi patril pápa imu priamo pod šéf a jeho brat bol policajt so mnou liatkoval hmm. to, to, to je taký pestrý kontrast ale on bol dobrý policajt ináč vtedy sa to všetko vyvíjalo že kde kdo hmm. do akého Smeru sa vydá. Napríklad, viete, napríklad služba dopravnej polície, tí, čo boli dopraváci, zrazu všetci začali mať luxusné kapitalistické auta, BMW, Audi a tak. Potom vyšvitlo, keď som sa zaoberal teda krádežami motorových vozidiel, organizovanými páchateľmi, to bola téma mojej diplomovej práce, mm -hmm. že ako to vlastne celé funguje, tak som zistil v Dunajskej strede, že každé desiaté auto, ktoré legalizuje, čiže kradnuté v Nemecku alebo na západe, prepíše, zahlási u nás, tak každé desiaté je jeho. Kradnuté v podstate. No všetko bolo kradnuté. Mhm. A, čo, a, čo, na to policia, kolegovci? Alebo ako sa to no, tak oni to robili všetci, ďalej. viete. Mhm. Všetci. Viac Zé. menej. Niektorí dokonca robili aj tie fakturové obchody. Dokonca na písacom stroji služobnom, čo expertíza aj preukázala, že kde to písali, aj boli odsúdení. Proste to, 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 bolo, to bolo také živelné do No. A vy ste ale predsa len spravili kariéru v Dunajskej strede a mal, mal ste byť práve tým iniciátorom, pozbudiť ten policajný zbor a naozaj s tým už začal niečo robiť, nejak bojovať. Pekne sa opisuje napríklad také, že policajné pianko, že moc sa im do toho nechcelo, aby ste stále ich museli aj neskôr v tých akciách, ktoré sú tam opísané, keď ste zabezpečovali spoločenské akcie a tak, že stále tých policajtov nejak motivovať, aby sa predsa len s tým niečo robilo. tak bo, bola to ťažká úloha. Naozaj tý, ten policajný zbor chcel byť taký, že v kľude, alebo sa našli policajti, čo naozaj mali záujem rovnako. Boli, boli. Áno, aj takí policajti boli. Všelijakí policajti boli. No len to už, boli, to, už, to už strašne veľa situácií, strašne veľa toho sa udialo od toho roku 92 až po rok 98, keď som sa stal tým okresným riaditeľom. Medzi tým ešte som bol dva, skoro tri roky tým právnikom. Vtedy som nemal nejak dosah na vyšetrovanie alebo na činnosť polície. No a potom som bol na tej akadémii tri roky, čiže tam tie vzťahy boli, boli všelijaké. No, hlavne tí policajti videli, že svetkovia nechcú svedčiť. Ublížené im bolo, ženy boli znásilnené, nechceli, nechceli, báli sa, všetci sa báli, všetci sa báli svedčiť. No, čiže to bolo také obdobie obrovského temna. Jednoducho, všetci sa báli. No a z pozície policie v Dunajskej strede to ani nebola ich rola vyšetrovať nejakú organizovanú kriminalitu. Na to by mali, na to boli vyčlenené nejaké už prezidiálne útvary, ale som zistil, že ani tie v tom čase nejak extra neriešili nič. Boli, bola situácia, keď aj zatkli pápa jeho, aj nejakých jeho ľudí, len nakoniec ich zaspustili. Proste to bolo také také všelijaké v tom čase. To ma, zauj to, to ma aj zaujímavé, vzhľadom na tie historky, že vy ste to vnímali, evidentne <coughs> vám evidentne to vadilo a čo som tak vydedukoval, že ste stali aj iniciovali, ne nejak, ne nech sa s tým proste hýbe nejak ďalej. No lebo, či to bola ťažká úloha? Teda keď som bol služobne zaradený ako právnik, potom všej vnútorného odboru, tak ja som stále chcel byť teda na kriminálke. Mhm. Chcel som niečo s tým robiť, ale... V podstate som aj povedal týmto mafiánom v strede, keď som už išiel na tú akadémiu, sme sa stretli a hovorím, Mirku, počúvajte sem, teraz idem na akadémiu študovať. To Keď ukončím, potom pôjdem na kriminálku a potom vás tu všetkých pozatváram. A oni sa čudovali, tak mi hovorili, že ty si celkom fasa chalan, že nerob to, toto nerob lebo by sme ťa museli zabiť. Mm -hmm. tak, tak sa vyjadrili k tomu, keď som im povedal, že ich všetkých pozatváram. Kdeže sám by som ich ani tak nepozatváral, ale takto som im komunikoval, že už sa lúčim z Dunajsku a idem na kriminálku, keď vyštudujem tú akadémiu. Mm -hmm. No, to som aj chcel urobiť. Len na tú kriminálku som sa dostal s odstupom času, keď som absolvoval tie peripetie s tým vnútorným odborom. Ale dostali ste sa predsa. A to, áno. Tam ste dostali v roku 97, myslím, aj odznak a áno. stali ste sa vyšetrovateľom. nie, operatívnym pracovníkom. Pracovník. Detektív, alebo jak to nazveme, tak jednoducho. A to bolo presne to, čo ste... To, som, to je to, čo som chcel na polícii robiť. Dokonca na policajnom prezídiu. Mm-hmm. Čiže som teda myslel, že nejaké kroky podnikneme. To... No a tam, keď som porozprával, že ja som robil v Dunajskej strede policajta, tak na tom prezídiu tiež boli takí vydesení z toho, že fú, že ani zásved by tam policajta nerobil ani jeden z nich. A rozprávame také príhody, že išli na služobnej ceste, boli niekde z východu do Bratislavy, cez Dunajskú stredu išli služobným vozidlom, dvaja policajti z policajného prezídia. A my rozprávali, že ako náhle vkročili do mesta, tak ich začali prenasledovať rôzne vozidlá. Nakoniec v strede mesta ich aj obkolesili, prinútili zastaviť a sa ich vypytovali, že kto sú, čo sú, kam idú, skade idú. Lebo videli podľa značky, že Bratislavská, tak oni mali oka všade po meste. Chlapci, čo tam postávali, dievčatá, kaderníci, každý mal za úlohu sledovať, keď vidí niečo podozrivé, okamžite hlázi, okamžite hliadky kontrolovali, či tam nie je nejaká konkurencia, alebo, kdo, či alebo policia, kto tam krúži. No a takto si všimli týchto dvoch mojich kolegov a, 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 hovorím, a čo ste s tým urobili, keď vás tí mafiáni takto zastavili, že potom vás pustili, že pustili. No hovorí a, a čo? Hlasili ste to? Alebo niečo ste s tým urobili? Že nie, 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 že my sme sa tešili, že vôbec nás, že vôbec sme odtiaľ vyšli von. Že vy už do že nepôjde. Ja no, hovorím, a, čo ste to za policajtov však? Čo majú potom urobiť obyčajní ľudia, keď ich takto pozastavujú títo mafiáni? Keď aj policajti to nechajú len tak. Vy ste stále chceli vlastne tiež podnecovať k tomu, aby išli svedčiť, aby sa našli nejakí svedkovia konečne, že by, sa, že by ste mali už aj ako policajt páku na nich troška, že niečo s tým pohnúť. Zobrať ich povedzme do, do väzby, alebo niečo také. Viete, to, to je zase komplikovanejšie. Ja si to uvedomujem, že v pár metách to je veľmi ťažko zhrnúť. No, keď som nastup, v 1998, keď sa zmenila politická situácia, že končili tie mečiarové éry vládnutia, tak sa menil aj policajný zbor, menili sa prezidenti, viceprezidenti, okresní rejiteľi a proste sa to dosť menilo. No a tým pádom bola otázka, že kto bude okresný rejiteľ v Dunajskej strede. Lebo ten, kto bol, ho, chceli nejak vymeniť. Tak na tom prezidiu, tí, čo rozhodovali o tom, tak prišli koľkokrát za mnou a pýtali sa ma, že ty si z Dunajskej stredy, poznáš tam situáciu, že tohto by sme navrhli, čo na to povieš. A to bol jeden z iného okresu. Tak hovorím, tak neviem o čom nič to z iného susedného okresu, takže ho zavolám na, na pohovor. Tak som to vybavil, potom mi povedali tí vyšší šéfovia, že odmietol to, lebo z Dunajskej stredy sa bojí ísť. Tak oslovili ďalšieho, zase prišli za mnou, čo na ňo poviem. Tak, hovorím, tak neviem, nic zlého, tak môže byť, tak aj ten sa naplašil. Potom až tretí, tretí, ten dokonca s tým aj súhlasil, len potom asi o dva týždne sa toho vzdal. No a takto sa to tam naťahovalo, naťahovalo, až kým zrazu prišli za mnou, že či by som nebol ja rovno ten okresný rejiteľ lebo už nikoho iného nenašli. Všetci sa báli tam ísť. Tí, ktorí boli teda plukovníci alebo v služobne, už teda v súci na to, aby mohli byť okresní riaditeľe. Ja som mal vtedy 34 rokov, v podstate 8 rokov, tuším, som mal odslúžených aj s tou akadémiou. Takže ja som na tú dobu bol vlastne najmladší okresný riaditeľ na celom Slovensku a rarita. Ale... Ale mali ste tú ambíciu, že pr pra, ste to veľmi rád tú funkciu, či? Však ja som povedal, že dobre, však idem, budem robiť to okresné vediteľa a dostal som za úlohu teda s tou mafiou tam niečo urobiť. Tak ja som presne vedel, čo by som robil, tak som to aj išiel robiť. Ale som im povedal na tom prezídiu, že aspoň pol roka nech držia tu nejakú voľnú pozíciu, lebo ak sa nejak dostanem do, do temna niekde, že ďalej to už nejde, teda buď ma zavraždia, alebo ďalej to nejde, tak potom sa vrátim na to prezidium. Hmm. To bol rok 1998. 8. A povedzte nám viacej, čo sa začalo. Aký Ale tomu... vtedy som teda prišiel na to okres rejiteľstvo a zvolal som aktív, sa to nazývalo, všetkých policajtov. A povedal som im, počúvajte sem, policajti. Teraz tu ideme bojovať proti tomu organizovanému zločinu, proti tej mafii aby ste vedeli, toto je naše hlavné, čo tu budeme robiť. A preto vám hovorím, že viem, že všetkých vás tu poznám, viem, že ktorí ste kamaráti, ktorí ste nejak spriaznení, ktorí ste možno rodina, mm -hmm. tak vám radím, dajte si žiadosť inde, lebo tu budete mať problémy potom. Alebo tak sami cítite, že nemáte na to tak radšej choďte preč, lebo, lebo potom, lebo to bude teda tak ťažké pre vás. A percentuálne koľky asi tak odišli, zdali sa či už zo strachu, alebo s tým, no, že s tým... No, neodišiel boli nikto, jeden prišiel, lebo oni to všetci, lebo ja som im teda povedal tak, že viem o ich vťahoch, čiže mm -hmm. s nimi. Tak akože nechceli sa priznať s tým vzťahom, tak v podstate nikto si nemyslel ani, že to nejak extra vážne hovorí, viete by ukázali na seba v podstate, keby chceli. Asi... no tak jeden naozaj už prišiel za mnou, že ja som už dávno dal žiado, že ja naozaj chcem odísť, ale nie preto, že ja ich vyzývam, alebo že mal nejaké vzťahy s tými mafiánmi, ale že tak či tak mal naplánované odísť, tak to bol jeden jediný, kto takto odišiel, ostatní tam ostali všetci. Ani zo strachu nechcel nikto odísť? Že tak, do tohto tak sa... neverili tomu, že to tak bude, viete, oni si mysleli, že to bude tak, ako to bolo dovtedy. Vás poznali ešte, že v akej intenzite to nastane, lebo tam sa to začalo lámať, keď budete pokračovať o tom... Tak ono, sa to už, ono už boli náznaky už postupne, ale nikdy to nedospelo nejak k nejakému fakt zlomu. Zlom nastala až tou desaťnásobnou vraždou. Mm. Tú situáciu som sa snažil využiť, že jedna z tých hlavných skupín bola v podstate vyvraždená a tá nastupujúca, tomu som chcel zabrániť, že musíme urobiť také policajné manévre, opatrenia a ukázať ľuďom teraz, že že oplatí sa spolupracovať a veriť polícii, aby sme my ukázali, že sme tí páni na ulici a nie tí zločinci. A t tam sa to pokladá aj za váš úspech, že tá vražda bola re relatívne rýchlo aj vyriešená, boli tam obvinení. Sice sa ich nepodarilo všetkých pochytať, ale myslím, že... že o rok na to? Alebo? No. Áno. Zhruba rok. Mhm boli zadržaní. Teda aktéry, ktorí, ktorí mohli byť alebo boli spojení obvinením, aj obžalovaní boli z účasti na tejto vražde. V tom čase sa nepodarilo trestno-procesne dokázať dvoch, ktorí boli priamo tí strelci, tí vykonávateľi. Mm. Ale všetci ostatní, čo s tým mali niečo spoločné, či do prípravy, či do zabezpečenia, logistiky, tí boli obvinení aj obžalovaní. A to bola doba, kedy začal sa to vlastne unikať. Tam bolo na ňo aj zatýkač že no, to, to bolo zazína. Áno? <laughs> tak sa so to vydedukovalo, že tedy sa hľadala. Nie, no, to, to obrovské množstvo policajnej práce muselo byť vykonané, aby sa mohlo dopracovať až k tomuto obvineniu z tej desaťnásobnej vraždy. Mm -hmm. to, to to fakt. To není také jednoduché. Čiže dielčími krokmi, postupným rozkladaním, znižovaním autority u tých členov. Mm -hmm. Nový člen, aby, aby si zvážil nový člen, že radšej budem normálny človek jak mafián, lebo zledopadne. Proste začali sme ich stíhať za drobnú trestnú činnosť. A, a tak komplikovane. Znemožňovaním pohyb. Chodili tie pri sústavných kontrolách vlastne Zistili, že stále ich kontrolujeme. Tak vymenili tie drahé Mercedesy za Octavie. Mm -hmm. Potom nakoniec chodili na bicykli alebo peši, aby sa vyhli policajným kontrolám. A znemožnili sme im brať výpalné na spoločenských podujatiach. Tak sme ich likvidovali pred očami ľudí, aby stratili tú autoritu, a aby ľudia nadobudli dojem, že dá sa veriť polícii. Polícia nás je schopná ochrániť. Mm -hmm. Tak som chcel získať svetkov rôznych drobnejších incidentov. Viete, že aj keď niekoho prefackali na ulici, to predtým tam to bola bežná vec, nikto nesvedčil. Ale zrazu boli ľudia, ktorí ich takto prefackali a svedčili. Mm -hmm. Potom bol aj podnikateľ, ktorý svedčil, že braju, berú od neho výpalné v reštaurácii. Išli dokonca do väzby viacerí. Lenže potom za sudca usúdil, že pominuli dôvody väzby, tak ich z tej väzby pustili na ten podnikateľ v podstate, začal by sa z či vôbec stálo za to svedčiť, lebo prišli do jeho reštaurácie slávnostne sa na obedovať, keď ich pustili z väzby. Mm -hmm. Zaplatili, dokonca aj Tringer dali honosný, slušne sa správali, čiže nedalo sa im prisúdiť niečo také, že ovplyvňovanie svetka lebo sa slušne správali, prišli do reštaurácie, najedli sa, dobre zaplatili, ale pre toho majiteľa tej restaurácii psychicky to bolo ovplyvňovanie, lebo zistil, že zase sú tu, ja proti ním svedčím a tu, tu, sú tu. S To prítomnosťou ho nejak To prítomnosťou, lenže podľa trestného práva a podľa sudcu toto není možné považovať za ovplyvňovanie svetka, viete. Mm -hmm. To sú tie paradoxy práva a krutej reality. Čiže takto som bojoval s tou verejnou mienkou. Aj sa chvíľu darilo, potom zase sa nedarilo. Mal som mítingy s občanmi, kde som ich presviečal, že oplatí sa. no A to bolo veľmi komplikované. Mm -hmm. A ten zlomový bod bol práve ten akt vo fontáne, kedy... Nie, ten bol zlomový. Vlastne zlomových čoho myslíte? No, že tá policia sa začala takto aj verejne prezentovať, že naozaj sa bojujú s tým zločinom život životným zločincom. Áno, podľa odborníkov, nejakých analytikov, toto není tá práca, to není boj proti mafii, tento štýl, čo som ja tam prezentoval, len, efekt, len že výsledky priniesú práve tento štýl. Hm. Ich ponižovať, verejne som sa vyjadroval, v novinách som ich ich hánil, že sú jednoducho sprostí. Viete, a to ich štvalo, mm -hmm. že v očiach verejnosti v podstate nie oni sú tí národní hrdinovia, ale že sú zločinci. A bola aj nejaká spätná reakcia od nich na Marko toho? No bola, lebo prišli do tých miestných novín, cez ktoré som komunikoval a priniesli text majiteľov, že toto nech zverejní. Ako chceli odpovedať? Áno, lebo že spíš texty zverejňujú tak teraz nech zverejní aj ich text no ale on samozrejme nezverejnil no ale redakcia sa bála lebo prišli tam jak vodopád víte, že húha no ale on, on odolal a nezverejnil a možno aj zastrašiť, aby nepokračoval vo vydávaní tých textov no, však toto, toto spolovo k tomu zastrašovaniu no, čiže to bolo to bolo tak nejak bol tam aj taký nešťastný incident, kedy tam aj zahynul jeden z policajtov. Vy to opisujete v knihe. A to bolo práve v tomto, v tomto období, že tá policia vlastne vyťahovali ich za aut a oni sa tam potom nejak začali osprestriať. Tam to bolo vzhľadom na tú devčinu, čo zrazila toho policajta na to narážam. No. My sme organizovali viac menej policajné akcie ktorými sme chceli zabrániť tomu, aby títo zločinci rozbili alebo zrušili rôzne spoločenské podujatia. Začalo to rôznymi obecnými dňami, kde prišli za mnou starosta alebo majiteľ pohostinstva, že chcel by to zorganizovať, len, len prišli za ním títo zločinci, že ak to chce zorganizovať, tak bude môcť, ale bude musieť zaplatiť nejaké výpalné a alkohol a vstupné aj hudbu, že zabezpečia všetci oni. Že ak to chce nejak ináč, tak to nech radšej nerobí, lebo potom tam prídu a roztrieskajú to tam celé. No, to bola prvá akcia, že tie majiteľ pohostinstva, aj spolumajiteľ prišli za mnou raz a sa ma opýtali, že teda či môžeme, či čo majú robiť v podstate. Mm -hmm. Lebo kým boli pápajovci, kým celé 90. roky nikdy také nič nebolo, tak teraz si mysleli, že už keď sú iné časy, že sa to možno bude dať. No tak si mi povedal, že kľudne to zorganizujte, že my, policia, zabránime tomu, aby to tam roztrieskali. Mm -hmm. Tak sme tomu zabránili. A potom susedné sa o tom dopočuli, tak aj oni chceli už. A takto sa to vlastne celé rozširovalo. Až nakoniec bol jeden koncert populárnej maďarskej skupiny, včera sa neviem, jak sa volala... No a tiež starostovi hovorili, že budú potrebovať nejaké výpalné, aby to tam neroztrieskali potom. Tak sme aj zabezpečili takúto akciu počas toho koncertu. No a policajné hliadky boli rozostavené, aby zabránili, signalizovali, kedy prichádzajú, alebo ak by chceli prísť títo mafiáni, tam nejaké nepristojnosti robiť. Tak jedna dievčina išla z toho priestoru zvnútra von. Mm -hmm. ohraničeného políciou. A potom sme zistili, že bola v takom bare, tam popíjala alkoholické nápoje a vracala sa späť. Čiže ona, jej bolo jasné, že všade sú policajti na ulici. Napriek tomu aj pila, aj sa vracala. Nemala vôbec žiadne obavy, že no. policajné hliadky sú. No a zrazila jedného člena hliadky na ulici. No len problém bol v tom, že Zrovna v tom čase som vlastne už zrušil celú akciu. Lebo som dostal informáciu, že predsa len ten starosta zaplatil tým mafiánom. Tak za že neveril nám. Proste neviem, mm -hmm. prečo nejak, nejak, nejak mm -hmm. došlo k takejto... Neviem, či ani bola nakoniec pravdivá, len mi povedali operatívci, že už aj tak to vyrovnal. Že to. Tak, tak som povedal, že teda, keď tak, tak potom tu nemáme čo robiť. Mm -hmm. Tak teda som zrušil akciu. A v tom momente mi hlásili, že vozidlo zrazilo policajta a že je ťažko zranený v kritickom stave. Tak som prišiel na miesto a my sme čakali na sanitku, tak som mu dával prvú pomoc. Jazyk som mu chcel vyťanúť, aby sa nedusil. Mm -hmm. Proste v tom mi vlastne zomrel v náručí ten policajt. Mm -hmm. Ona ho ale predpokladám nechťac. No, Sice pod plivom alkoholu. Pod plivom. No. Chťac, nechtiac, Ona vedela, že sú policajti. Vedela, že tam nezastavila, zrovna zrazila na ceste, jak ja kontrolovala iné motorové vozidlo. Uh -huh. A zastavila, úplne nebrzdila, zastavila úplne niekde ďaleko odtiaľ. No len problém bol v tom, že ona bola známa osoby, ktorá bola ako keby mali blízko k týmto zločincom. Uh -huh. Čiže ona mala zrejme taký pocit, že si to môže dovoliť, lebo je z takého prostredia toto je má pipíny, to je mafiánske pipiny? To je mafiánske pipiny, áno. Také. Že si myslia, že tiež môžu viac, jak, jak by normálne mohli. No. Takže toto bola tragédia. A aj to pokračovalo nejak? Ona bola za to nejak... Áno, však vyšetrovalo sa to. Len pokračovanie to malo niekde celkom inde, jak takto. Bo ja som teda bol odhodlaný aj pri hrobe tohto policajta. Alebo ešte predtým som išiel za manželkou, mali dve malé deti, som jej išiel popriať úprimnú sústrasť a, a dohodnúť s ňou, že či chce služobný policajný pohreb s policajnou hudbou, fanfárami, alebo že či chce radšej taký rodinný, súkromný. Uh -huh. Tak ja som prišiel k nej, ako k ním domov, tak ona mi povedala, že čo tu chcete, vy vrah? Vy uh -huh. ste mi zabil manžela tak išla na mňa s takouto... S takouto... Ako to myslela? Lebo... Viete, to bolo strašne nepríjemné. Ona to cítila, že ja som ten vrah, ktorý zabil jej muža. Ale nakoniec ma teda pustila dnu kvôli tomu pohrebu, že idem prediskutovať. Tak potom mi povedala, že vlastne všetci tí policajti sa tešili, že jeden z nich bude ich šéf. Že všetci sa na vás tešili, že vy budete dokresný riaditeľ. Ale nakoniec vás všetci nenávidia. Lebo stále len služba, stále len nočná, stále len robiť, stále len robiť. Ste ich furt hali do tej roboty. A aj teraz vlastne ste vyhnali ich do roboty. A že vlastne preto on vlastne zahynul, lebo v tej robote musel byť. Aha, že tak vám to vyčítalo. Toto mi vyčítala, lebo že nemali voľno, nemali nič. Čiže tak mi to vyčítala. Ale zostupom času asi pochopila, že to malo nejaký zmysel. Za času, áno, ale viete, to v tom momente, to bolo siroty. Ona, viete, to v tom momente, ja som jej nič nevyčítal, jednoducho som sa sám nad sebou zamyslel, že či náhodou aj nemá pravdu. Uh -huh. Ale <clears throat> nakoniec bol služobný pohreb aj s hudbou ministerstva vnútra, pochovali sme ho, Má som tam reč a mi to prišlo tak a som tam rečnil som povedal nad tým jeho hrobom, že tá jeho smrť nedopustíme aby bola zbytočná uh -huh. že čo len sily mi budú stačiť celý život proti tej mafii už len kvôli nemu budem bojovať a bol to nakoniec impuls, že sa začalo nejaká intenzívnejšia práca no práve že opačne ja som chcel ešte viac už nie len tých mafiánov, ale aj tie pipinky aj všetkých, no. že nech teraz už Lenže no, policajti nechceli, že výsledok mojich akcií akurát je jeden jediný výsledok, je mŕtvý policajt. Viete, takto sa no. k tomu policajti, aj šéfovia, aj radovi niektorí. Tak som sa išiel zamyslieť sám nad sebou, že som na dovolenku k rodičom, aby som úplne bol mimo Dunajskej stredy. Vypnú, na týždeň. A cez víkend mi volal zástupca, ktorý ma tam mal zastupovať. Vlastne nie je zástupca, najskôr mi volal majiteľ jednej reštaurácie, literárna kaviareň, kde sa mali prezentovať nejaké umelecké diela literárne. To malo oficiálny názov? To... A literárna kaviareň. Tak on mi volal, že mafiáni mu tam roztrepali celú tú kaviareň, že akurát sa to deje. A hovorím to, tak som, dobre, že ja som mimo, tak som tam poslal toho svojho zástupcu, a mi o chvíľu hlásili, že všetko je v poriadku, že tí chlapci sú síce tu, ale že nič vážne sa nedeje. Tak volám tomu majiteľovi, že nič vážne sa nedeje, že tam mám zástupcu na mieste a nič. A on mi povedal, ten majiteľ, že akže nič, však bármanka je skrytá podorovým pultom, lebo sa bojí, že tam všetko roztrepú a odtiaľ mi vyvoláva z barového pultu. Akože nič tak som volal zase zástupcovi, že či to má dobre zmonitorované tam, alebo čo to vlastne hlási. Či je v inom podniku. <laughs> alebo... <laughs> no, tak mi volá, že v pohode. No a zrazu mi volal do telefónu rovno Čaba Rajs. Že servus, hmm. sme tu, ale všetko je OK, všetko je v poriadku, mi akože hlásil. Tak si vytrhol tomu môjmu zástupcovi telefón z ruky a mi, že je všetko v poriadku tak som cítil, že tuto asi není všetko v poriadku. Tak okamžite som prerušil dovolenku a vrátil som do Trudnajskej stredy a tam, tam som zistil, že tých pár dní, čo som tam nebol, tak tí mafiáni roztrepali hotel Bombón, uh -huh. ho zdemolovali. A to čiste kvôli tomu, že majiteľ hotela si nechcel potýkať s Harišom, To bol taký Turek prezývaný, to bol kumpán toho šátora. Uh -huh. Lebo oni prišli s veľkým nadšením do hotela Bonbon, to bol ten najluxusnejší hotel v Donajskej, tak si mysleli, že tam, tam patria a tam išli s tým Turekom. To on bol Maďar, ten Turek? On bol Maďar, maďarský občan. No a išiel okolo majiteľ hotela, tak ho zavolali, že nech si, že poď sem, že tu je, prestavili ho, toho Maďara, a že nech si potýkajú. No a ten majiteľ hotela si nechcel potýkať. Že on si, prečo by si mal potýkať? Tak potom Čabaraj mu vyťahol si dýku, odrezal mu kravatu tomu majiteľovi a nutili ho si potýkať na silu už. A ten, majiteľ, ten Maďar začal vykrikovať, že vieš, do som ja, ja som tu pánom, ja som pánom Maďarsku, ja som pánom tu, že ja zapísnem 2500 ľudí, sem hneď nabehne, proste tak sa pasoval za nejakého veľkého borca. A ten rejtel hotela napriek tomu si s ním nepotýkal. No tak oni, aby zdôraznili svoju silu, to tam roztrepali, to tam rozbili celú reštauráciu. Potom rozbili tú literárnu kaviareň. Potom manželka pápa jeho aj s cérou išli ožetrovať pápa, lebo hrob to bol ešte dosť čerstvý, ešte tam nemoli tie mramorové pamätníky, len drevený kríž. Tak zistili, že na tom hrobe opretý je o kameň je odistený granát. Čiže ak by tá dcera pápa jeho sa len trochu do toho dotkla, ťukla, alebo manželka, tak by to tam vyhodilo do vzduchu. Aha. Nahlásila ten granát. Tak ten granát bol nájdený. A s tým krížom dreveným z pápa iba hrobu behal Čabaraj po meste, na pleci ho nosil a vykrikoval, že on je šéf mafie a že všetci aby sa ho báli. Potom napadol obsluhu na benzínovom čerpadle. Preto toto sa dialo za tých pár dní, kým som bol na tej dovolenke. To akože využili tu ten čas, aby A Zrejme. To, to, to tak to som... Potom sme museli nastúpiť zas, lebo som zistil, že aj som povedal sa tomu, že vidíte, my nemôžeme prestať, my nemôžeme prestať, my musíme ísť až do konca. Mm -hmm. Len ja som nechcel používať na tie operácie, ak ich nazveme ľudovo kukláčov, PPU alebo Links, teraz sa to nazýva. Mm -hmm. Ja som chcel zabezpečiť, aby sa tí mafiáni báli normálnych policajtov v uniforme alebo hliadkových domácich policajtov, aby mali rešpekt. Preto som organizoval vo väčších silách, väčších počtoch. Nikdy som nevolal špecializované jednotky, ale teraz som zistil, keďže tí domáci sa boja, nechcú už, nechce sa im, že už budem musieť používať tieto špecializované síly, keď už až takto brutálne dávajú najavo, že zase si chceli nadobudnúť tú prevahu na tých uliciach. Že, že niečo oni, na nich vymysleli. Že ako... oni sú tí, ale no to som si myslel, toto, nemôžeme, toto, jednoducho nemôžeme dopustiť. Tak, tak. A to tak bolo, že nakoniec prišli tí kuklače, boli poriadky, alebo... Nakoniec na fotbalový zápas, keď bol dás, tak tam prišli tak, či tak, ale na také bežné poriadky nie je to. Oslovili kolegu, ktorého presviečali, aby presvedčil mňa, že tých kuklačov nech nevolám, lebo potom fakt všetko tu roztrepú. Mali obavu z tých kuklačov. Tak aj nie skôr z toho všetkého. Mm -hmm. Dokonca raz, ak som šiel domov na obed cez obednejšiu prestávku, tak ma prenasledoval Čaba Rajs na svojom džipe. Tak videl som, že ide za mnou, ale býval tam, jak ja, tak nebolo to podozrivé, tak som vystúpil on tiež a mi hovorí, že, že Jaro nevolaj tých kukláčov, lebo potom, keď ich zavoláš, tak potom to tu všetko roztrepeme. Proste, že to bude boj, to bude vojna, že nerobme vojnu. Ma presviečal. A tak sme tam debatili o tej vojne a nevojne a že radšej, že nech sa, radšej sa dohodníme, mi navrhoval. Dohodníme sa. A hovorím, ako sa my dvaja môžeme dohodnúť. Reku, ja som policajt, ty si mafián, že sa nemôžeme nejako dohodnúť. A on povedal, že ja nie som mafián, a on tak potom, čo si, že podnikateľ. Ako vidíš, ja som policajt, ja som hrdý na to, ja sa nechám povedať, že som policajt. A ty si mafián a sa to aj vysloviť, že nejaký podnikateľ, že si, to je medzi nami takýto rozdiel. Po tomto vonku demonstrovali, že, že, že sú najväčší mafiáni. No. A spomínali ste, že začali robiť tie intenzívne vytržnosti počas toho, ako ste boli na dovolenke. Oni to nejakým spôsobom vedeli, že, že, ste mimo, alebo prečo to nastalo celé? Ono to začalo tak, že v podstate ten majiteľ literárnej kaviarne, tak jak ma predtým zvykli požiadať tí starostovia, ľudia, ktorí sa báli, ma informoval, že v tej literárnej kaviárni má byť prezentácia knižky ministra školstva v tom čase bol nejaký spisovateľ a tam chcel predstaviť svoje dielo v tej literárnej kaviarni. Tam sa takéto akcie organizovali. No a keďže ja som išiel na tú dovolenku, tak som povedal tým, čo tam zostali, že aby zabezpečili tie opatrenia tak, jak sme ich pravidelne zvykli robievať v tej literárnej kaviarni. Aby tam nedošlo k nejakým neprístojnostiam zo strany toho podsvetia. No a potom Keďže som sa vrátil po týchto, čo som sa dozvedel tie rôzne vytržnosti, tak som sa pýtal, že ako to bolo s tou literárnou kaviárňou, že ju vlastne roz, rozbili. Nie počas tej akcie, ale následne. Uh -huh. No lebo teda policajti kontaktovali šátora a povedali mu, že teraz tu bude minister, že nech nerobia bordel v literárnej kaviárni. Proste formu dohody išli na to nie je tak, že keď prídu, tak ich vytrieskáme, ale... Po to chceli. Akože po dobrom, lebo zrejme, zrejme, teda tú akciu nechceli robiť, neviem, prečo ju nerobili, tak, jak som to ja organizoval, takže podobrom sa dohodli so šátorom, šátor slúbil, že ani len do ulice, nikde, že vynechajú úplne celé, celý priestor tej literárnej kaviarne. A tak namiesto literárnej roztrieskali ten hotel Bombón. A potom dokonca som sa dozvedel, že celý krvavý šátor prišiel na upozornie policajtov, že teda literárnu kaviare, nejak sme boli dohodnutí, sme nechali na pokoji, ale trošku sme rozbili hotel Bombón, bon, tak ešte povedal. No a potom som sa dozvedel, že tú literárnu prečo vlastne rozbili následne. No tak to, sa, to bolo preto, že tá barmanka, čo sa skrývala pod tým barovým pultom, v podstate obsluhovala tú slečnu, ktorá zabila toho policajta na ceste. A boli, poznali sa. A ona tam sedela s ľuďmi z toho pocvetia. A táto čašníčka jej utrusila takú poznámku, že nešťastie sa stalo, že aspoň si vyjadrila úprimnú sústrasť tej manželke. A tá vodička hovorila, že na čo, prečo, čo. A tí zločinci povedali, No však nič zle nespravila. Prečo by mala vyjadriť sústra? Však len zrazila jedného policajta. Mala ešte aj zacúvať na ňo. Mm -hmm. Proste tak. Tak no, sa zastávali. Ako to zastávali ju. No a potom tú literárnu kaviarňu vlastne zdemolovali preto, aby dali znamenie tej čašničke, že takéto nevhodné poznámky nech už viackrát nemá aj celý personál tej literárnej kaviarne. Čiže tak. No a tí mafiáni zistili tým pádom, že nie som tam, keďže sa s nimi dohadovali tí policajti, tak potom pokračovali v tých akože výdržnostiach celý čas. Kým som sa nevrátil z tej dovolenky. Mhm. Ale už ako ste spomínali, keď ste sa vrátili, tak tá intenzívnejšia práca policie pokračovala ďalej. Pokračovala, áno. Nakoniec som presvedčil policajtov, že teraz už nemôžeme prestať, už musíme ísť ďalej. Napriek tomu, že, že všeli, ako boli tí policajti aj zastrašovaní, vysvetľované im bolo, nech nedajú na mňa, proste bolo to dosť komplikované obdobie. Ako zo strany zločincov, myslíte? Alebo aj v radoch policie? Zostr... Napríklad jeden môj mladý policajt, ktorom som videl tú iskru, ktorý mi aj hovoril, a proste tak zrazu sa stváril celkom ináč. Už sa mu ako keby nechcelo, už mal celkom iné pohľady. A pýtam sa ho, že čo sa deje? Čo sa deje? Tak mi povedal, že má manželku, čerstvo sa im narodilo bábetko a zrazu zastavilo obrovské auto pred nimi, vystúpili takí holohlávi, obrovskí chlapí, potetovaní a zvonili u nich. A keďže bola doma tá manželka s tým bábetkom neotvárala tak zazvonili susedke a pýtali sa susedky že tu býva ten mladý policajt má údajne aj malé bábetko tu má aj mladú ženu a nebojí sa furt chodiť po nociach slúžiť stále v kuse necháva ich tu samých tej susedke uh -huh. a susedka to potom porozprávala manželke manželka policajtovi a už on potom potom vlastne cítil tú obavu, že teda tú manželku nemôže nechať samú. Proste, alebo nemôže byť taký agresívny voči mafiánom, lebo, lebo, už obliehajú rodiny. Že fungovalo to zastrašovanie? No, na ňo to zabralo. A na viacerých to zabralo. Ale na vás evidentne to nezabralo? A tiež bolo. Tak ja som si myslel, že ak toto má zabrať, tak potom sme prehrali všetko lebo v podstate sme tam, kde sme boli aj predtým. pretože to, teraz nemôžeme, nemôže sa to zlomiť. Tak potom som robil aj také partizánske akcie, napríklad mi zase volal majiteľ toho hotela bombon, lebo on bol vyplašený z tých mafiánov, že zase tam všetci sedia, bojí sa, že zase mu to tam celé rozbijú, tú reštauráciu, že čo s tým budeme robiť. Tak vtedy to, to som nechcel, že som tých všetkých policajtov, aby si nemysleli, že teda sústavne musia byť len v robote, mm -hmm. tak som šiel sám do toho hotela Bombón. Sadol som si tam do kaviárne, objednal som si kávu a pozeral som sa na nich, jak tam sedia pri tom obrovskom stole. Neviem, či oslovovali niečo. Obrovský stôl. Vlastne všetky stoly boli spojené do jedného a sedeli okolo. A Furcov ich pozeral. Až nakoniec ich to omrzelo sa postavili, zaplatili a odišli. Ja som ne, ne, neustali to, že, že ste tam... <laughs> hej. Sa nemohli ani nejak vyvádzať, alebo tak. Vrátil by som sa k tomu zastrašovaniu. Vy ste to už viackrát aj verejne prezentovali a je to vás aj známe, že sa vám viacnásobne, viackrát v živote vyhrážali a boli tam nejaké pokusy o vašu diskri diskrimináciu, či už aj v policajnej funkcii alebo ešte keď ste fungovali v Doneskej strede. Tak... Áno, to, samozrejme to chodí s týmto remeslom. Viete, lebo policajné remeslo je iné od ostatných remesiel tým, že produkt ich práce je vlastne zločinec vo väzbe alebo vo výkote trestu. A tento človek tam len sedí celé dni a rozmýšľa, že prečo vlastne je tam. A vidí toho policajta, kvôli ktorému je tam. A vlastne špekuluje, ako sa mu pomstiť, ako mu niečo vykonať zlého. Čiže výsledok policajnej práce je potenciálny nepriateľ. A čím viac výsledkov, tým viac nepriateľov. No a s tým sa musí policajt, kto chce byť policajt, nejak zmieriť. Kto je len tak policajt, že v živote nestretne živého páchateľa, tak ten ani toto nepociťuje, tieto rizika tohto povolania. No a samozrejme, že k tomu patria aj vyhrážky, lebo, lebo zastrašovanie a diskriminovanie a sledovanie a anonimné oznamovanie a všeličo s tým súvisiace. No ale prejdeme úplne iné, keď nejaký anonym zastrašuje, povedzme nejakým listom alebo čímkoľvek. A iné... no V tých časoch áno, anonym bol jediný. Napríklad poslali mi náboj zo samopalu, kde povedali, že takých majú veľa. Jeden aj mne sa ujde, to náražali na desaťnásobnú vraždu, že tam bolo len také jarné upratovanie, nech sa do toho nejak veľmi nerípeme. Keď si to pomyslím s, dnešným, s dnešnou situáciou, že cez ten internet sa tu vyhrážajú prezidentke obdobným spôsobom, tak vtedy to, v tom čase to bolo akože nič proti tomuto. Mm -hmm. Lenže teraz sa vyhrážajú všelijakí psychopati, všelijakí nevyrovnaní ľudia, ale vtedy sa vyhrážali vyslovene vrahovia. Tam som meril tým, presne. Čiže že... Možno to bolo ináč vnímateľné. No, čiže rôzne, rôzne diskreditačné operácie boli voči mne. Môžete tak jednu, dve za, za všetky spomenúť, čo je, boli tak intenzívnejšie na vás pripravované, povedzme, a včas sa odhalili? Tak v podstate ako najintenzívnejšie bolo to, že raz Úplne náhodou som bol v jednom poštinstve s kamarátom a sme tam debatili pri Kofole a pristavil sa pri nás jeden bývalý spolužiak toho môjho kamaráta, ktorý roky rokuce bol úplne inde, nie v Dunajskej strede a v tom čase sa vrátil, že už teraz bude bývať v Dunajskej strede, lebo tam, kde býval sa rozviedol, tužím, proste sa presťahoval späť domov. Mhm. Nepoznal ma ani ja jeho ale sadol si k nám a debatili sme. Zistil vlastne, že ja som okresný rediteľ polície a debatili sme. A potom asi o dva týždne po tejto debate ma navštívil rovno v kancelárii. A povedal mi, že nech si dávam na seba pozor, lebo že je tu nejaké zoskupenie mienkotvorných osôb, ktoré ma chcú zlikvidovať. Viem to aj bližšie špecifikovať, mienkotvorná a on, osoba. A, on, a, on, a on, bože, on ma nepoznal predtým, on ma spoznal len z tej debaty v tom pohostinstve. A potom bol prizvaný na také rokovanie tých mienkotvorných podnikateľských rôznych štruktúr. Uh -huh. A tam sa zúčastnil tej debaty. Oni nevedeli, že on sa vôbec so mnou raz v živote stretol alebo že akú mám jenku. O mne proste bol ich človek z Dunajskej a debatili o tom, že toho okresného riaditeľa to nejak treba odstaviť, niečo s ním robiť, lebo že takto sa to už tu vydržať nedá. Mm -hmm. No a vymysleli rôzne plány. On mi vlastne tie plány vyzradil, lebo z toho debatenia so mňou v ten jeden večer zistil, že ja som teda nie zločinec, ale že ja to fakt myslím dobre asi s tou policiou, tak mi to on teda opisoval. A nechce byť súd, nechce alebo chce, chce mi nejak pomôcť v podstate, aby som sa vymotal no. z týchto problémov. A ja no. mňa iba zaujíma, že prečo im hovoríte mienkotvorní? To neboli tí, tí zločinci? To boli nejakí podnikatelia? Alebo... Áno. Také, že, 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 nie práve tí mafiáni, ale... Aj mienkotvorné osoby, lebo oni sa sami raz nazvali, že sú mienkotvorné osoby mm. okresu, lebo ako čerstvo okresný riediteľa ma pozvali na také posedenie, zoznamovací so večierok by som to mohol nazvať aj s prednostom okresného úradu. Uh -huh. hostinu pripravili a vynšie vynšovali, že tešia sa, budú spolupracovať a nápomocní budú a tak ďalej. A potom aj ten, prima, ten prednosta, že poďakovali im za toto pohostenie a stále nech aj ja tam niečo poviem. Drgal do mňa, že aj čakajú, že aby sa aj ty povedal nejaký prípitok. Tak ja som sa postavil a som im poďakoval za toto pohostenie a som im povedal, že toto pohostenie teda ďakujem zaň, ale v prípade, že oh komu z vás zistím, že pácha trestnú činnosť, tak ho zavriem a zčerná. Hmm. A toto vám nepomôže takáto večera, aby som konal nejak ináč. No a oni sa nazvali, že sú mienkotvorné osoby predtým, ak ten prípitok tam hovorili. Hmm. Oni teda naozaj... Nie, čo? oni to nie sú presne tí istí ľudia, ale tie štruktúry. Mm. Lebo v podstate... Tak nejak. A vymysleli projekt, že ako má odstaviť z toho šéfovania okresného rejiteľstva, že pokúsia sa vybaviť, aby ministerstvo vnútra, teda úrad kontroly, úrad inšpekčnej služby, odbor kontroly, vykonal hĺbkovú kontrolu okresného vediteľstva. To sa volalo, že autobus mm -hmm. zo všetkých možných zložiek nasáňajú do autobusa ľudí a tí nábehnú, obsadia celé okresné skontrolujú spisy, poriadok, proste všetko, cakom pak sa kontroluje, že určite nájdu nejakú závadu a potom ma budú môcť odstaviť. No. No. To, bol, to bol akože prvé. Ak sa toto nepodarí, tak druhá fáza by bola, že musia nejako to tak spraviť, aby obrovským spôsobom stúpla kriminalita, alebo že trestná činnosť a potom budem vyhodnotený, že to tam nezvládam a potom ma odvolajú. A keď ani toto nezaberie, tak potom jednoducho, že ma nejakú vodu musie zlikvidovať. Tieto tri fázy mi porozprával ten človek. Čo prišiel do tvojej kancelárie záleženie. Áno, že takáto debata tam prebiehala. No ja som sa, keďže som predtým pracoval na prezidiu, stretol s jedným kolegom, čo tam bol môj kamoš, tých čias, a ten ma upozornil, že dávaj si pozor, lebo už sa zbierajú ľudia do toho autobusu. Uh -huh. Čiže som to takto pospájal, som si myslel, že to nejaká výmysel, ale keď som sa dozvedel, že naozaj sa spájajú ľudia do autobusu, tak sa mi to začalo potvrdzovať, že asi zrejme už niečo vybavili na tom ministerstve, že ide tá hĺbková kontrola. To cez nejaké svoje kontakty mali nejak. Áno. Čiže nakoniec tá kontrola nebola, lebo nevedeli presvedčiť ministra vnútra, že prečo majú robiť mimoriadnu kontrolu rovno v Dunajskej strede. Lebo minister povedal, že tam sa začína robiť, tam polícia, všetci ju chvália, aj okresné že či nie je nejaký iný problematický okres, prečo tak súrne potrebujú ešte teraz do Dunajskej stredy. No. Tak to tam nevedeli nejak zdôvodniť, tak potom išli niekde do Žiliny radšej, čiže neprišli do tej Dunajskej potom som si začal všímať, že naozaj stúpa kriminalita. Že denne bola možno jedna vlámačka, tak zrazu ich bolo 12 za jednu noc v celom okrese. Obrovským spôsobom trestná činnosť, vlámačky, krádeže. Hmm. Už by to vyčítal krajský rediteľ, že čo tam robíme. Tak ja som už predpokladal, že to nie je tá druhá fáza, tak som jej musel nejako zabraniť, aby som tak sme zase vykonávali tie operatívne a nejaké možné veľké akcie, aby sme to nejak utlmili. A jedna z tých vlámažek mi hovorili kriminalistickí technici, že bola tak, taká nejaká čudná. To bola taká záhradná chatka, vylámaná, ale totálne brutálny spôsob, že sekerov boli rozrúbané dvere a páchateľ, ktorý vnikol takto, tak v podstate nič neodcudzil akurát vypil alebo odsudzil fľašu koňaku, čo podľa majiteľa tak do pohľy bola vybitá. Boli tam, bol tam televízor, video a nezobrali nič. Uh -huh. Lebo v podstate som rozmýšľal, zrejme ide len o to, aby bol počet. A sekerov rozrubané dvere, to je hneď krádež vlámaním. Keď je len niečo ukradnuté, je len bežná krádež, to je menej spoločensky nebezpečné, tak zvážil som, že či to není na schval, že dostali tí zločinci za úlohu, rúbať, sekať, kradnúť, hlava, nehlava, len aby bol zvýšený počet kriminality, uh -huh. aby som mohol byť vyhodnotený, že som nespôsobil riadiť okresné riaditeľstvo. Tak nakoniec sme tú situáciu ustáli, znížili sme ten nápad, zabránili sme tým sústavným hliadkovaním tomuto. Čiže to bola tá druhá fáza. No a, prichádzala... no a potom prichádzala, a som si myslel, že tým sme to už vybavili. A potom raz ma volajú teda členovia toho týmu na objasňovanie desatnásobnej vraždy mimoriadnú poradu a my ukazovali od posluchy telefónov, mm -hmm. kde komunikuje šátor s vidou. A šátor hlási vidovi, že volá, nás, volá ma na je náš človek, to konkrétny policajt. A Vida sa ho pýta, že čo chce. Neviem, potom ti zavolám. A o určitom, určitý čas mu volal. No, stretol som sa s ním a vydá, a čo chce. No, predstav si, že chce, aby sme mu pomohli zlikvidovať spíšiaka. A Vida hovorí hrubé slovo, neviem, či to môžem povedať. To tu môžete. Čo mu jebe? <laughs> <laughs> ako si to vôbec predstavuje? A šáto, že jemu to je úplne jedno, ako, len aby aspoň pol dňa predtým o tom vedel. Mm -hmm. Tak toto bolo nahraté. Tak som si myslel, že to nebude tá tretia fáza už. Tak samozrejme to sa nahlásilo krajským riaditeľovi, potom som išiel prezidentovi, nahlásil viceprezidentovi prvému s takouto informáciou. No a tam sme debatili, že čo s tým. Tak ten prvý viceprezident ma presviečal, že najlepšie by bolo... Keby, že z toho nerobíme nejaký veľký cirkus, že teda budeme sa tváriť, že nič nevieme. Lebo ten, čo si to objednal, toho tam poznali všetci. Uh -huh. A čo mal by byť výsledok toho, že sledovať či nejaké Čiže, že nech, nech sa tvárim, ako že oni mi hovoria, kľudne mám ísť domov a čakať, že kedy ma zabijú, alebo Jasne. čo mám robiť. A argumentácia bola taká, že na tých telefónoch máme super informácie. To bola pravda, že sa podarí objasniť, lebo oni boli podozriví z tej 10 že ak teraz začneme robiť tieto opatrenia, tak oni zistia, že sme im sledovali telefóny. Tým pádom sa nám nepodarí objasniť desaťnásobnú vraždu, lebo zmenia komunikáciu napríklad. Takže najlepšie by bolo, keby že z toho nič nerobíme. Mhm. Lebo že, no a ja som si povedal, no dobre, tak teda desaťnásobnú vraždu objasniť je priorita, tak sa budem správať podľa taktických pokynov. Tak som sa tak správal. Vrátil som sa domov, chodil som po Dunajsku, ako keby sa nič nedialo. A pritom som vedel, že čo sa tu má diať. Spomínali ste to aj rodine? Napríklad? Alebo... Nie. Nie, nikomu. Nie. Nikomu. Ale keď ideš v oči, občas ste sa pozreli do spätného. Ale... Tak samozrejme, ale <kým> <kým> potom sa to začalo celé zamotávať, lebo, lebo... Samozrejme. V určitom čase som sa pýtal tých najvyšších šéfov, že teda čo s tým robia, že dokedy to, to budeme takto riešiť. Mm -hmm. Lebo zrejme už je po všetkom, zrejme už oni vedia, že čo sa dialo. Mm -hmm. že či ste to nejak riešili, čo bude s tým policajtom, alebo ako to riešite na tom prezidiu. Tak mi povedali, že v pohode, že to riešime. A ako ste vyriešili toho policajta teda. <kým> Nevidím nejaké riešenie. No, takže v podstate, že oni si ten rozhovor potom vypočuli, toto bolo ako napísané, čo sme cítali, že si to aj vypočuli a im to vychádza tak, že títo dvaja mafiáni medzi sebou debatili, len účelovo, aby toho policajta nejak namočili do nepríjemností. Mm -hmm. Ale ja hovorím, no tak potom prečo sme mali tajiť, keď vedeli, že majú odpočúvané tie telefóny? Lebo mali niektoré, a sme vedeli, že niektoré vedia, že sú odpočúvané, tak do nich hovorili o, de hovorili o deťoch, hovorili o všetkom možno proste len bla bla bla, no. ale tie... Dôležité veci hovorili na iných telefónoch, o ktorých nevedeli, že sú odpočúvané. No a toto bol práve taký. Hovorím, to nejak nesedí. No tak sme to tam šolíchali. A Riešenie bolo také, že toho policajta presunuli na iné pracovisko, z ktorého nebude mať dosah na Dunajskú stredu. Tak toto vyriešili. No, že by malo no. A že inšpekcia. Postupne, už keď som bol viceprezident, som sa stretol s tedaším šéfom inšpekcie a ja sa opýtam, že či nejak riešili tento prípad. A on sa tvári, že vôbec nevie o tom. Bo nehlásili ti to? Nehlásili inšpekcii? Uh -huh. Jeden policajt si objedná vraždu druhého policajta? Že nie. Že keď ten jeden policajt je môj kamarád, ale toto, však to by sme ho museli. Tvárili sa, že on tom nič nevie. Len potom, keď musel odísť z funkcie, nastúpil iný na jeho funkciu, tak ten mi povedal, že tento spis našiel u ňo v trezore a nič s tým nerobili. Čiže vedela to inšpekcia, nič neriešila. Áno. To potvrdzuje ten, ten, ten obrovský vplyv šátora, aj, aj z radou tej policie. To vôbec nie, to není vplyv šátora. Toto je vplyv úplne, úplne iných, temnejších síl, kde šátor vlastne nič neznamená. Ja, ja som to tak pochopil, že tam mal nejakých svojich policajtov a oni to... No, tak možno mal, možno len, to... že, veď, že tí policajti, čo tu toto rozhodovali, pre ktorých som nebol dobrý ja... Tí mali úplne iné dôvody, nie je šátora. A vy chcete ozvieť, že aké? Nie. nie. Ale jeden policajt, čo je známy o ňom, ho myslím, na Boli sa to bol... Áno, Boli Dreveniak bol <coughs> mladý policajt, ktorý sa dostal pracovať bez akékoľvek praxe na krajské rediteľstvo v Trnave na odbor kriminálnej policie Neviem prečo ho zaradili do toho týmu na objasňovanie desadnásobnej vraždy. A ako operatívec v tom týme, podľa vyšetrovateľov a podľa všetkých, čo sme tam boli, bol jeden z najlepších, že vedel získať informácie, vedel operatívne rozmýšľať, proste bol talent. <kým> Čiže výrazným spôsobom vlastne dopomohol k tomu, že sa podarilo objasniť, obviniť ľudí z tej desadnásobnej vraždy. Boris Deveňák. Len následne sa začal nejak čudne správať. Čiže niektorí si to všimli, niektorí si to nevšimli. Ja napríklad som tiež mal informácie o jeho krívom pôsobení, lenže som to prisudzoval podľa seba, lebo o mne tiež rozprávali milión rôznych príhod, že aký som ja pomaly zločinec pretože že sa báli, chceli ma odstaviť tí zločinci, tak preto o mne šírili nepravdu. Tak ja som si myslel, keďže Boris Reveniak je tiež ten dobrý, tak aj o ňom asi šíria, že netreba hneď všetkému veriť, čo sa že o nejaká intriga by to mohla byť. Čiže som veril mu, lebo naozaj tu desaťnásobnú, tam aj podľa vyšetrovať, podľa všetkých pozitívne pôsobil, nič mohol to vyzradiť, mohol to úplne ináč celé dopadnúť, ale nedopadlo to. No až, až postupne, keď som bol už viceprezident policajného zboru a jeho som určil ako šéfa odboru Západ na úrade boja proti organizovanej kriminalite, práve kvôli tomu, že v tom čase sme vedeli, že ten odbor organizovaný na Západe vôbec nepôsobí proti organizovanej kriminalite, že sú tam rôzni kriví policajti, uh -huh. pôsobia skôr opačne. Vlastne všetkých sme museli vyradiť z toho týmu na objasňovanie desadnásobnej vraždy a až vtedy sa to podarilo, keď všetky, všetci boli odtiaľ vyradení že sa podarilo nejak utajene pracovať. No a dreveniaka som užil, aby nech tam spravil poriadky uh -huh. na tom odbore. No len postupne postupne vlastne vyšlo najavo, že tie informácie boli viac menej pravdivé. Tak potom som ho musel vyhodiť. Jeho filozofia spočívala v tom, že keď bol s nami, tak mal super informácie uh -huh. priamo zo zdroja ako super operatívec, lenže, to, lenže on naozaj bol s tými mafiármi. Oni mu hovorili všetko, čo idú robiť a ako to robia, dokonca mu aj platili. Čiže on, on tie informácie povedal napríklad mne alebo na polícii, že čo sa chystá tá mafia robiť. Že on ako obchodoval na obidve strany? No a teraz, hej, tak my, bol ako super policajt, že super informácia. Tak sme urobili proti opatrenia, proti tým mafiánom, na základe jeho informácií. Mhm. Sme neprepovedali, že on vyzrádza, keď on prišiel s tou informáciou. Že? Lenže... No, kto by to na to byl? On prišiel s informáciou, on to vedel, tak on by to rovno išiel vyzradiť. Tak sme podozrievali, sme tam pomali všetci, že kto vyzrádza, alebo sme zistili, že niekto to zrejme vyzradil, že už ideme. Na to bol on. On išiel k mafiánom zase a povedal im, že polícia už vie, pritom to on vyzradil, Áno. že polícia už vie, upozornili ich, aby si dali pozor. Tak pre nich bol strašne dôležitý, aj pre políciu bol strašne dôležitý a takto chvíľu hral hru, až keď kým som ho neprekúkol a vlastne vyhodil z tej pozície. A vyhodiť ho, vy ste sa vyjadovali, že nebolo také jednoduché? Tam... No nebolo jednoduché, lebo v tom čase nebola právna, právna, možnosť to tak urobiť rýchlo. Bolo treba vyhodnotenie, alebo dočasné... Proste nič, žiadny trestný čin sa mu nepodarilo dokázať. Tí, čo o ňom rozprávali, že je zradca a že sa stretal... Keď som ich prosil, lebo že vypovedajte na inšpekcii, tak akože to... proste inšpekcia nič nedokázala. Proste nič lapidárne nebolo na základe, čoho som mohol napísať nejaké vyhodenie. Že takto mal dobre rozohraté. Že no, pos... viac takýchto policajných manažérov som ja poznal, ktorý vlastne už bol podozrivý pre mňa tým, že všetko má vždycky tip-top. Mm -hmm. Úlohy napísané, splnené, počiarnuté červeným, všetko zaznamenané, kontrola mohla plísť, nikdy nič nezistila, lebo viedol si tú agendu perfektne, všetko robil tak, jak treba a popri tom robil tie nekalé činnosti. Čiže títo policajti takto sa <lým> môžu dať identifikovať, že až príliš sú poriadní. Mm -hmm. tak, taký bol aj ten pán drevenák. Ale vy ste teda museli zmeniť legislatívu, aby ste sa ho... Áno, ja takýchto policajtov bolo viac, ale hlavne, aby som sa mohol zbaviť alebo nejak vyriešiť personálne tohto porisa, tak som vymyslel tzv. paragraf 35a, kde bolo možné odvolať z funkcie policajného manažéra bez dôvodov. Len s tým, že jeho zotrvanie vo funkcie by bolo na škodu policajného zboru. Toľko stačilo napísať. Mm -hmm. A som to presadil aj u odborov, aj legislatívne, cez ministra vnútra, do zákona sa to dalo. No a keď sa to uzákonilo, tak potom hneď sedem takýchto dôstojníkov som odvolal z funkcie. To ste mali vytipovaných, že ktorí... No, som presne vedel, že ktorí to budú. No, sedem ich bolo naraz. A myslím, že niekde ste spomínali, že sa to potom aj otočilo proti dobrým policajtom. No áno, lebo ja som si myslel, že toto sa dá použiť v takýchto prípadoch, lebo policajt si dáva pozor, keď cieľene kriví policajnú robotu. Tak vie, že je krivák, vie, že vyzrádza, vie, že robí trestnú činnosť a vie, ako sa na to dá prísť, lebo vie o tom, ako sa to robí. Takže on to vie urobiť tak, aby sa na to nemohol, aby nezanechával stopy. Viete, tak ťažko inšpekcia proti takýmto vytrenovaným policajtom vlastne niečo zistí. Mm -hmm. Čiže zistiť sa nedalo nič trestnoprávne, kontrolov tiež nič, lebo všetko mali vždy v poriadku, tak sa muselo na to ísť nejak ináč. Čiže takto. Mm -hmm. Ten paragraf platí doteraz. No, ten paragraf má také cudné dohry, lebo potom, keď prišiel smer, vyhodili ma, vyhodili pár mojich kolegov. Na základe toho paragrafu? Na základe toho paragrafu. Čiže bol zneužitý viac menej. Mm -hmm. Keď som sa stal prezidentom, tak tiež som ho vlastne ešte intenzívnejší, vlastne nepoužíval som ho nikdy reálne. Vždy, ale vždy hrozilo, nad tým mm. krajským rejiteľom som vysvetlil, že prečo by mali odísť. Povedal som im, že všetci. Mm -hmm. A že im to aj vysvetlím, že prečo. A že či to chcú počuť všetci takto hromadne na porade, alebo po jednom budú chodiť a im to poviem z očí v oči, že prečo, tak sa rozhodli, že po jednom. Tak prišiel prvý, som mu povedal, pre dôvody, prečo chcem aby nebol krajský riaditeľ. Pochopil, dal žiadosť, odišiel. Všetci to takto pochopili. Tie mm. moje argumenty boli také. Nikdy som verejne nikomu, nikoho nekryvil, No. len takto som to vysvetlil a ten paragraf keď existoval, tak predpokladali, že keď sám od seba neodíde, mm. tak použijem tento paragraf. Lenže nemusel som ho použiť, lebo odišli. No. No a to bolo prezentované politikou, že nejaké politické čistky. Čiže to boli čistky profesionálne, nie politické. To boli čistky, lebo podľa môjho uhla pohľadu títo policajti neboli tí dobrí policajti. A keď hovoríte všetci, tak ani jeden ten krajský raditeľ nevyhovoval? No jedného som nechal a ten potom odišiel po dvoch mesiacoch, lebo sám od seba zistil, že nemá na to tempo a nemá na to, aby to robil tak, ako to ideme robiť. Mm -hmm. To nie je jednoduché lebo policajný dôstojník, policajný manažer, keď sa niekto dostane do funkcie, sebe lepší policajt sa môže stať. Častokrát sa stane, že ja to nazývam tak, že ho tá funkcia zmôže. Zrazu má moc, zrazu je vysoko postavený a zrazu za ním začnú chodiť tie mienkotvorné osoby a ho pozývať na širiaké večierky, polovačky, športové podujatia. A už tam ide, lebo si myslí, že tam patrí. No a a potom tam od neho sem tam niečo chcú vybaviť, sem tam niečo vybaví a už je vťahnutý do cyklu, ktoré už nie je v úniku. Nie je cesty späť, lebo už raz niečo menšie spravil, potom väčšie. No tak. Ešte prínosom počas va vašej policajnej práce aj vo funkciách bolo aj zradenie špeciálneho útvaru úbok bok dnešná NAKA. To je tiež vlastne... Vy ste bol viceprezidentom a počas ano, tej doby... lebo keď som bol viceprezident... Vlastne ja som sa stal viceprezidentom z pozície okresného riaditeľa. A na tej ulici, ako okrese, som videl, že ako treba bojovať s tým organizovaným zločinom. A videl som, že tie špecializované pracoviská nerobia nič. Mm -hmm. Alebo slabo, namiesto nich sme to tu museli riešiť. Lebo okresný riaditeľ mal vlastne byť priestupky, drobnú trestnú činnosť a tú organizovanú, tú mafiu vlastne mali rozkladať špecializované pracoviská. Lenže oni nič nevedeli, nič nerozkládali, robili sme to my. Policajti z okresného rejiteľstva. Poťažne vyčetrovateľia z krajského rejiteľstva. Tak keď som sa stal viceprezidentom, tak som hneď zanalizoval, že čo, som sa stal šéfom všetkých tých špecializovaných pracovisk. To bol Úrad boja proti organizovanej trestnej činnosti, Národná protidrogová jednotka, Úrad finančnej polície, mhm. Úrad zvláštnych policajných činností. Všetké takéto pracoviská a som si pýtali ich výsledky činnosti, že čo robia. No a zistil som, že až tak veľa toho nerobia, len mm. tak, aby sa veľmi neprášilo. Tak vlastne som navrhol kompletnú reformu všetkých týchto pracovísk. A vlastne v tej forme, jak som ich ja vtedy navrhol, aj, aj, boli ustanovené, aj názvy som ja povymýšľal, existujú až dodnes. Nikto ich nezrušil, nikto nevyhodnotil, že by boli nejak zle postavené. Akurát ubok premenoval pán Gašpar na Naku. Uh -huh. Ale, posudie... Ale to bolo kvôli tomu, že sa začlenil do tej Naky aj úrad boja proti korupcii, uh -huh. ktorý bol mimo. A to bol v rozpore s tým, čo som chcel ja, lebo moja filozofia je, že bojovať proti organizmu zlečinu sa musí celoplošne, to není len tak, že rozprávať o tom, Vo všetk po všetkých frontoch ich pôsobenia. Čiže ich typická činnosť je buď teda výpalné obchodovanie s drogami to je proti drogová. Pranie typický znak je legalizácia príjmov z trestnej činnosti, že tým sa má zaoberať finančná polícia. Uh -huh. Korupcia, tým sa má zaoberať úrad boja proti korupcii. Čiže ono to musí byť centrálne spolu nejak riadené, analyzovať tie štruktúry a skúmať, že z ktorej strany by sme ich mohli načať. Či z tej legalizácie, či z korupcie, či z bežnej trestnej činnosti a sústavný tlak vyvíjať na nich. A ten útvar, ktorý je prioritný, potom vyšetruje a tak vlastne rozloží celú tú skupinu. Lenže, lenže na to. Ako... Lenže koordinovanie. To sa nedá individuálne. Lebo mal som informácie napríklad z finančnej policie, dostali podoz... hlásenie z banky neobvyklá obchodná operácia. Čo je vlastne pranie špinavých peňazí tak ľudovo. Osoba, nebudem ho teraz menovať, a tí na finančnej povedali, že takúto že to vyriešili, že obchodne s blúvami všetko sedí v poriadku, ako tak. A vy ste to ďalej nešetrili. Určite, že tam niečo je za tým. Lebo to meno je šéf zločineckej organizácie, jednej z najväčšej na Slovensku. Mm -hmm. A na finančnej, že my to sme my nevedeli. Kým boli samostatní. Áno, no, že sa miňali tie informácie. Tak Alebo to... korupcia, viete, tu sa väčšinou hovorí celospoločne, že korupcia, korupcia, to je to najväčšie zlo, tá korupcia. Lenže, z môjho uhla pohľadu korupcia je len jeden z nástrojov tej veľkej organizovanej kriminality. Čiže nie je toho treba silomocou prichytiť, odstíhať, ktorý je nejaký štátny úradník skorumpovaný, lebo príde iný, ale tie sily, čo korumpujú a prečo korumpujú a čo chcú dosiahnuť a kto sú to vôbec a kto je za nimi, toto treba rozložiť, aby tam už kdokoľvek prišiel, vôbec není vôľa už korumpovať. Lebo korupcia to je len na, že na čo slúži korupcia. Chcem urobiť nejaký veľký biznis, tak uplatím niekoho. Ale keď mi stojí za to dať mu milión, tak koľko chcem ja získať z toho biznisu? No minimálne 2, 3 alebo 10, uh -huh. keď 1 milión som ochotný uplatiť. Čiže čo je spoločenský nebezpečnejšie, ten 1 alebo tých 10? A keď jedného chytíme pri tom milióne, príde druhý, zase uplatí a zase. Čiže my musíme ísť na to tak, my musíme identifikovať tých, čo uplácajú, tí, čo používajú korupciu vlastne na znemožnenie svojho odhalenia alebo na zabezpečenie si toho, čo chceme robiť. Viete? Čiže preto to malo byť spolu, len v tom čase Management, policajní, tí, čo boli tam okolo mňa, nechceli konkrétne jeden nechcel patriť do súčasti toho uboku. Chcel, aby ja to bolo samostatné. Chcel, aby to bolo samostatné, on chcel, to bolo samostatne, že on sám to bude všetko riešiť a tým v podstate celá koncepcia sa viac menej narušila, lebo tá organizovaná kriminalita, jeden z ich najväčších nástrojov pre svoju vôbec existenciu je korupcia. Uh -huh. Korupciou zabezpečí, aby vôbec mohli existovať. Uplatia si policajtov, sudcov, prokurátorov, štátnych úradníkov, proste toto. A to sa nedá separátne vyšetrovať, že vyšetrujeme nejaké úradníka, že niekto mu doniesie peniaze, uplatí ho, chytíme ho na mieste a máme korupciu. Aže to, je nič. To treba zistiť, že prečo a kto a čo tým chce. celý systém. No. Čiže ten štátny úradník aj nevie, že kto každý a zadožie nejaký kuriér, mu doniesie peniaze, ale ani nevie, že pre, čo sa vlastne deje koľkokrát. No, tak nedalo sa. No a pán Gašpar vlastne zlúčil tu aj ten úrad boja proti korupcii do toho úboku, a nazvali to NACA. Národná kriminálna agentúra. Tak, jak to nazývajú vo Veľkej Británii. Tiež to tam nazývajú. No, to sa nevedel, no, NCA. National Crime Agency. Mm -hmm. Ale... Je no, to... ale zaujímavé na tom je to, že keď to zriadovali v Británii, tak my sme tu ten úbok už tu mali. Už som to tu zriadil. Raz ma pozvala veľvyslankyňa britská na obed. Tak som tam šiel. A predstavila mi britských expertov policajných že prišli rovno z Londýna no, tak som sa tešil debatíme a my vysvetlovali, že čo chcú zriadiť na čom pracujú a čo chcú vymyslieť vlastne vtedy tvorili tu NCA no, no. a ja som si tak v duchu myslel chlapci, ešte len teraz to robíte v tej Británii, že my už takéto tu už máme dávno hotové a potom drgala lakťom do mňa tá a hovorila mi, že aby som sa im tomu vyjadril, lebo že v podstate preto prišli, aby si vyžiadali moje pripomienky alebo postrehy, že si to robia dobre áno. z Británie. Inšpirovať sa ako I... slovenským príkladom. No, zainšpirovali, áno. Takýchto inšpirácií sme mali viac. A to, to je aký, aký rok, kedy sa to zavedlo? tak pár informáciu 2004. Od, od, od januára 2004. Vtedy súčasne to bol fakt ofenzívny rok v boji proti organizovanej. Lebo vtedy sa zriadil úbok, vtedy sa zriadil špecializovaný súd, špecializovaná prokuratúra, vtedy to išlo dosť intenzívne. A všetkému ste prispievali. A však vlastne nie, že prispieval. sme ja tu špeciálnu pokrátu, špeciálny no, súd. Opýtal sa ma minister vnútra, že čo by potrebovala teda polícia z politiky, zo zákona, aby mohla byť efektívna proti tej mafii, keď to tak nazveme tak ja som mu presne povedal, čo by sme potrebovali. Inštitút korunného svetka, vtedy sme to tak nazývali, teraz je to spolupracujúci obvinený. No. To bol ľudovo korunný svedok. ten čo to videl, počul. Kajúcnici, to sú teraz to kajúcnici, všelijakí. tedy korunný svedok. A som povedal, že treba špecializovaný súd aj špecializovanú prokuratúru, lebo tí zločinci majú štruktúru, lebo v tých krajoch, kde pôsobia, lebo ústavná ústavná, základná ústavná, ako by som to nazval. Právo? Alebo... Nie právo, to je ale zásada, že nikomu nie je možné odňať jeho zákonného sudcu. A ten zákonný sudca sa určuje podľa trvalého bydliska alebo podľa toho, kde sa spácha trestný čin, kde vyšiel najavo. Čiže tí v Trnavskom kraji, v Bystrickom kraji, všetci mali nejak pod, pod kontrolou, podchytené ako tak, viac menej tie štruktúry, ktoré vedeli, že zo zákona to inde nemôžu riešiť len tam. Keď malý je skutok, tak okres, keď veľký je skutok, tak kraj. Že už vedeli, u koho to bude automaticky. Tak vedeli, tak sa snažili tou korupciou mať to pod kontrolou. A preto som hovoril, že my musíme mať centrálny nejaký nezávislý, ktorý nebude viazaný týmto pravidlom. Miestom trvalého bydliska alebo miestom pobytu toho páchateľa. Nezávislý, ktorý nebude závisli na nikom. Tak to bola moja myšlienka. Následne to na mistr pán Lipšic to zrealizoval, navrhli to, vlastne navrhli sme to spolu tam v tom čase. No. Aj toho korunného svetka. Som si vyžiadal cez Interpol všetky možné riešenia na celom svete, kde takéto niečo používajú, ako to majú zákonne ukotvené. Kde viem, že to používali v Taliansku, v Amerike, kde tade po svete. A som urobil taký analytický elaborát, aby som z toho všetkého urobil niečo, čo bude pasovať do nášho, sú, nášho trestného práva. Viete, lebo to všetko sa nedá použiť, jednak jednej musí to byť. No. Takže takýto návrh som spracoval, no tak, tak tak sme v tom čase bojovali proti tej organizovanej kriminalite. A všetky tie inštitúty doteraz sú v podstate funkčné, majú výsledky. No najväčšie výsledky majú až teraz keď tí policajti naozaj môžu uplatňovať všetko, všetky výmoženosti, čo im tieto štruktúry umožňujú. Uh -huh. Od vtedy to bolo viac menej tak, tak čudne manažované počas tých rôznych vlád, ktoré počas ktorých sa neuplatnila efektivita týchto Že každá vláda, vláda. si to podľa seba upravila? Každá vláda, Laľkou každý užívala. policajný manažment, prokuratúra, každý, nie že upravila, tak nevyužila všetky možnosti využitia. Až teraz, keď minister vnútra alebo politická štruktúra tvrdila a naozaj to a spravila, že nezasahovala, neinstruovala tým policajtom do práce. Nechali mm -hmm. ich, pracujú podľa zákona, podľa tých možností, aké im tieto štruktúry umožňujú. Čiže špeciálny, špecializovaný, naka. A výsledky. Výsledky sú. Výsledky nejaké sú. Ale tak výsledky ste mali aj vy, lebo počas doby, ako ste posobili ako viceprezident, tam zobali do väzby asi najznámejšie mafiánske mená. No vtedy... Ten sa tam vtedy. A... Vtedy ešte neboli tieto inštitúty. Napriek tomu sme tie výsledky nejaké mali, mm -hmm. ale to bolo vďaka tej mravenčej práce, proste to bolo, to bolo komplikované obdobie. Začali sme riešiť tzv. olejárskú mafiu. Tam prišli obrovské zisky, ešte väčšie ako z drog, alebo z niečo iného. To ste ľahké vykorovacie oleje, taká Lahke Ľahké vykorovacie oleje, tam sme odhalili obrovskú štruktúru, a tu potom sa pre ní líňalo, cešili, aké tie štruktúry, a pomocou toho sme veľmi veľa vecí objasnili. Uh -huh. A iba tak menovite, tam vlastne skončili vo OSB v, v tomto období aj z východu napríklad s mená? mena, nejak si? Áno. A potom niektorí svetkovia, keď videli, že tá policia, fakt teraz už, keď aj svedčím, lebo predtým, keď nebol inštitút toho korunného či akého spolupracujúceho obvineného, mm -hmm. tak nebol motivovaný ten, ten obvinený mafián nejaký svedčiť. Lebo vedel, že ho zabijú. Vrátal s tým, že ho zabijú. Bol síce program ochrany svetka, ten sme rozvinuli do takej formy, že v podstate sme školili pobaltskej krajiny, škandinávskej krajiny, všetky okolité krajiny, že ako treba manažovať, ako riadiť program ochrany svetka. To sme museli urobiť, aby sme mali kde umiestňovať svetkov, lebo, no. lebo keď sme nemá, nemáte partnerov, tak, tak tu na Slovensku je strašne ťažké niekoho chrániť, tu každý každého pozná spolužia, z gymnázia rodina, viete, to musí byť v zahraničí. Tak sme vlastne pomohli vytvoriť tieto zložky vlastne pomaly v celej postsocialistickej Európe a niekde aj ďalej. Čiže chránený svedok. Lenže chránený svedok, aj keď bol chránený kde si v zahraničí, tak u nás dlhavý trestný proces rok, 2, 3, štyri. tak ten svedok, niektorý sa tam uchytil, že tam začal pracovať, lenže svedok do programu, vlastne ten program končí odsúdením, toho, proti komu svedčí. Viete, keďže u nás to odsúdenie vzhľadom k tomu komplikovanému trestnému procesu niekedy roky, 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 tak tí svedkovia buď porušili ten program, že sa vrátili, už nevydržali to tam. Viete, to jednoducho, to bol... Preto, bol, preto som navrhol inštitút toho spolupracujúceho obvineného. Uh -huh. To je lepší, lebo tento chr svedok, aj keď vedel, že bude chránený, tak motiváciu k tomu svedčeniu nemal v tom, že že usvedčím niekoho iného a tým pádom sa nejak zbavím nejakého veľkého trestu. Ale väčšinou to bolo vtedy, keď prežil vlastnú popravu. Že ho išli zavraždiť, hodiť do priepasti, nejakým spôsobom to prežil, uh -huh. tak vedel, že, že ho na druhý pokus ho zavraždia určite. Tak preto prišiel, že bude svetiť, že chce byť chránený svedok. To sme tu založili tak efektívne, že podľa nášho vzoru sa to vlastne robí skoro všade. Uh -huh. Efektívne. Aj zahraniční partnery požadujú nás, teda neviem už teraz, lebo už nie som tam v tom čase, ano, aby sme chránili ich ľudí, lebo vedeli, že my to tu robíme perfektne. Mm -hmm. Napríklad, môžem povedať príklad, som bol požiadaný o ochranu jedného človeka, ktorý sa rozhodol svečiť, lebo už nechcel byť bol šéf zločinecké organizácie, mozog. A bála sa toho, čo bol vojenský mozog, že ho zabije. Proste tento chcel byť ešte silný mafián, tento chce radšej podnikať, hoď legálne. Tak sa dohodol s premiérom vlády tam, že začne svedčiť a usvedčiť týchto klasických zločincov všetkých. No lenže potrebovali ho skryť niekde, aby ho nezavraždili. Tak oslovili. 3, 4 krajiny, nikto si netrú to urobiť, prišli k nám a ja som povedal, že urobíme to. Tak sme to aj urobili. Takže na našom území by Sme taká to, to Urobili aj sme ho chránili, nedozvedeli sa a pritom sa snažili, aj vyšetrovateľia z tej krajiny chodili za ním, vypočúvať ho. Mm -hmm. To bolo dôležité, vypočúvať. Tak z tej krajiny snažili sa ich vyšetrovateľov sledovať, čili ako možne sa dopátrať, kde je tento... Nevedeli ho vypátrať, ústražili sme ho, nakoniec on už mal nakúpené stroje v stavebníctve vo veľkom obchodovať či podnikať <coughs> už legálne, <coughs> tak tí mafiáni na výstrahu mu podpalili všetky tie jeho stroje, všetko mu zhorelo a ho mysleli si, že tak prestane s tým svedčením, tak ani to nezabralo, lebo už teda vypovedal. Až potom nakoniec vyústilo do toho, že zavraždili premiéra tej krajiny. Hmm. No a vďaka tomuto nášmu, tejto našej operácie, kde vlastne už mali zadokumentované dôkazy, tak vedeli všetkých tých zločincov tam rovno, aj objasnili tú vraždu, lebo vedeli, kto to urobil, aj pochytali ich. Takže vďaka tomu svedectvu... Vďaka tomu, čo sme tu my urobili. Sa to podarilo, že ste ho uchánili asi. Ja Áno. To keď som išiel s ministrom vnútra na oficiálnu zahraničnú služobnú cestu do tejto krajiny, tak minister tam že ako také diplomatické reči, že tešíme sa, že ste ma privítali a tak ďalej. A minister tej krajiny povedal, že vďaka slovenskej polícii a vďaka konkrétne Jaroslovi Spišiakovi sme tu objasnili, ale len vďaka tomu sme toto tu mohli spraviť, čo sme spravili. Mm -hmm ináč by sme to nevedeli. Čiže to minister. Hm. A krajinu nechceme povedať. To je zbytočné. No. To niektorí, čo toto počujú, tak budú vedieť. Mhm. A počas uh, posobenia vás ako prezidenta policajného zboru sa podarilo rozbiť aj napríklad také gengy ako Sikrovci, Pičovci. Všeli, čo sa podarilo. To. Dôležité je, keď sa to tak keď to je hlavná úloha na to určených hmm. útvarov, toto robiť. Keď sa to extra nejak nepovažuje, alebo keď sú vyšetrovateľia povyšovaní, postavení do funkcií za to, že nič nerobili, to tí policajti vedia, že ktorý robí, ktorý aký. A zrazu vidia, že ten najmenej schopný je v pozícii šéfa a my, čo tu robíme, vidie. Keď je taká situácia, mm -hmm. tak vtedy sa vlastne nerobí, lebo na čo. Nemá to zmysel. Ešte keď náhodou výjdem s nejakým extra prípadom, ešte ja mám mať potom opletačky so šéfmi. No, ale ke a keď sa rozdávajú odmeny, tak buď dostávajú všetci, alebo len takí, čo sú nejakí spriaznení, ale nič nerobia. Ale sú také policajné manažmenty. Keď práve tí, čo robia tie najzávažnejšie veci, tie najriskantnejšie, tie spoločenské, najsledovanejšie, povedzme, tí sú povyšovaní a tí sú odmeňovaní. a oveľa viac, jak všetci ostatní. A tí, čo nič nerobia, sú vyhadzovaní, vyhodnocovaní, že neschopní. Tak vtedy sa motivuje celá polícia, že tak teraz ideme, hmm. tak robme, lebo nie sme brzdení. A vy ste tam aj zavádzali taký nejaký hodnotiací systém? No ja som zavádzal, lebo aby som pomohol tým manažerom takto hodnotiť, lebo je to veľmi ťažké hodnotiť ľudí, viete, hlavne policajtov, ktorí naozaj dennodenne v noci slúžia, nervózni sú, vyhrážajú sa im a ešte ich nejak hodnotiť, tak každý ten manažer vystupuje tak ľudský, kamarádsky, všetko možne. Má no to nie vždy je dobre. Lebo niekedy treba aj kamaráta vyhodnotiť, ktorý zneužíva to kamaráctvo na to, že nič nerobí. Áno, jasné. Poznáme. No, čiže to je tak, tak preto som chcel pomôcť, že som napísal systém, štruktúru, aby to museli robiť podľa nariadenia, aby mohol povedať tomu kamarátu, že pozri sa, tu je nariadenie, ja to musím urobiť takto, lebo ty nemáš žiadne výsledky. Keď to neurobím, tak vyhodia mňa. A stretlo sa to s No nie. Nie, že? No. A. No, pozrite sa, <laughs> prvýkrát, ja ja. prvý keď som to zrealizoval, tak som to nazval, to bol podľa poradia rozkaz číslo 4 okresné rejiteľa, keď som bol okresný rejiteľ v Dunajskej strede. Mm -hmm. Som takúto koncepciu na, na úroveň okresného rejiteľstva vymyslel, že ako takto inštitúciu procesovo nejak motivovať policajtov k tej robote. A kto bude robiť a má výsledky, tak bude hodnotený najlepší. Kto nie, tak nie. A zaujímavým výsledkom, až prekvapím, som sa dopracoval hneď pri prvom zrátávaní tých výsledkov, že môj osobný kamarát, ktorým som naozaj slúžil ešte ako hliadkový policajt, tesne pred zavedním toho hodnotenia som mu zvýšil osobný príplatok, lebo nikto mu ho nezvýšil mm -hmm. o 20 lebo že už je tam dlho, už si to zaslúži. No a keď som išiel rátať tieto hodnotenia, tie, podľa tých stanovených kritérií, tak som zistil, že tento nemá žiadne výsledky. Tak som šiel za ním a hovorím, reko, počúvaj sem, je tu tento systém hodnotenia. Ty nemá žiadne výsledky, pritom si tu najstarší policajt na tom oddelení, ty by si mal ma, ty by si mali s príkladom, reko, ako ťa vyhodnotím, keď nemáš výsledky. Ako sa snáš, tak pre teba to nie problém získať nejaký poznatok alebo niečo vyriešiť. A že tak, Jaro, tak s mi to hádam, tým to hádam. nespravíš, že mi zoberieš ten osobný. No tak a viete, ja celú noc som nad tým rozmýšľal, keď som vyšiel to vyhlásiť. Mm -hmm. Tí, čo mali najviac, tým som dal najväčší osobný príplatok. Tí, čo nemali výsledky, tým som zobral všetko, čo mali. A vlastne to, čo som nazbieral, som dal všetko tým najlepším. 40% z ničoho mal ten najlepší. A, ja nie aj toho, aj a ja tam... druhý najlepší, 39%. A ešte pred celým okresným rejiteľstvom všetci mali služobný aktív a som tam čítal najlepší policajti, ten výstup. A som čítal, čo všetko urobil. Že naozaj to, ne, to nebolo vymyslené. No. To bolo na papieri napísané. Som to tam prečítal, aby všetci vedeli. Druhý, všetko som prečítal. A potom tých prvých som vyhodnotil. Potom som vyhodnocoval tých, čo nesplnili nič. A tiež som povedal, výsledky nula. Tu nula, tu nula, tu nula. Uh -huh. A medzi nimi bol aj ten môj kamarát. Uh -huh. A teraz som rozmýšľal, je to môj pomaly najlepší kamarát. Tiež sa len priženil do Dunajskej stredy. Ja som aspoň vedel maďarsky, on ani nevedel. Čiže on tu mal fakt ťažké postupne, kým sa naučil. A hovorím si, no nezoberiem mu, tak všetci policajti si pomysleli, no takto okresný riaditeľ a systém hodnotia si len potiaľ ide, pokiaľ narazí na kamaráta. A to som nechcel. Čiže som si povedal, že radšej nech si ma vážia tí poctiví policajti. Pravda, no. Tak som mu ho zobral. Potom sa so mnou nerozprával 20 rokov. Mm -hmm. a som nevedel, čo som mu vlastne spôsobil tým. Ano, že, a ani o stopom času nepochopil stále. Alebo no, lebo som zistil, že takýto on, on, on ani si... Viete, ten osobný výrobok je v policajnom zbore tak, že vlastne to je ako keby, že výsluha, že už dlho si tu nič zlé si neurobil, tak ti zvýšime, Aj tebe zvýšime. Uh -huh. Ale nikdy nikomu nikto nič nezobral. Uh -huh. No ja som povedal, že to je osobný, to je hodnotenie tvojej aktuálnej činnosti. Keď robíš, dostaneš. Nerobíš nebudeš mať motivácia. Čiže nerátali s tým, že naozaj zoberiem. Niektorým som fakt zobral a iným, nie len tomuto kamarátovi. Aj. Prišli dokonca z úradu kontroly ministerstva vnútra, z úradu inšpekčnej služby ma vyšetrovať, že čo som si to dovolil urobiť, sa stiažovali na mňa. Tak som im vysvetlil zákon, nariadenie, pokyny, No, mali možnosť to akože plniť asi. A takéto systémové hodnotenie aj zostalo? No obdobné som chcel zaviesť aj keď som bol prezident, lebo som videl, že toto zabera. Napríklad v tom okresnom meradle, odkedy som toto zaviedol, na okresnom vediteľstve v Dunajskej strede, tak sme mali okres lepšie výsledky ako celý kraj dohromady. Takže to bolo motivujúce. Zo dňa na deň, vidíte. Uh -huh tak som nastavil tie kritéria a tak som hodnotil len v Policajti, keď cítia, že sa mu oplatí robiť, lebo môže viac zarábať, tak robí, lebo viacerí robili. Mm -hmm. A o viacerých som sa dozvedel, že to sú tí super policajti, tí furt majú poznatky, tí stále idú, tí stále šéf dá auto, lebo idú, idú, prídu, riešia všetko. Ale v konečnom dôsledku, keď som to takto zrátal, tak prípad nula. Viete, len chodia, rozprávajú, rozprávajú, stretajú sa, bla, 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 Viete, to je, keď sa stretnú nejaké babky, všetko vedia, ale uh -huh. keď niečo, ale nakoniec nevedia nič. Čiže... A pocití to aj občania, že dostáva častejšie pokuty? Alebo častejšie vidieť? Vôbec nešlo o pokuty. Ja som tam nerátal. Viete, to je ten ja, ja iba osobný výkon nejaký. Ja som ten, to je ten háčik v tom, že ja som vôbec nerátal, koľko pokút, koľko kontroly osôb, koľko čoho urobí. Ja som povedal tú samú podstatu, prečo vôbec je tam ten policajt. Uh -huh. Že počas jeho služby nesmie byť trestná činnosť v tom úseku, kde je zaradený, kde slúži. Jasne. Alebo nesmie byť nehoda. Čím menej, proste ja som ich chcel naučiť. Oni majú oprávnenia a dotedy sa hodnotilo, koľko z tých oprávnení použije. Veľa výsluchov, veľa všetkého narobí, ale nezniží tým kriminalitu vôbec. Viete? Áno. A... čiže ja som chcel to, že aby sa hodnotilo, či dosiahol to, kvôli čomu vôbec existuje tam ako policajt. Čiže keď je tam, tak tam nesmie byť trestná činnosť alebo priestupok. A keď, no, no, viem, že to je, a keď je, či počas tej služby získal nejaké poznatky, pomocou ktorej sa dá vypátrať, kto je ten páchateľ alebo či ho chytil rovno na mieste Čínu, tak som bol odstupný. No, produktivita, áno. Čiže nie je to kusovo, že čo urobil, koľko dal pokút, viete, lebo sú policajti, ktorí stoja na takom mieste, že vôbec není rizikové, len je tam z hádnych príčin nejaká 70. -tka. No tak vedia, že tam každý ide o 90, mm -hmm. tak tam sa postaví, za hodinu má výsledky na celý mesiac. Ale zabrani tým nejakým nehodám nezabrání. No. A ja som chcel, aby tí policajti sami cítili, že kde má stať, čo má robiť, aby v nočnej, keď vidí, že tam vykrikujú nejakí mladíci, aby išiel tam, lebo tam je potenciálne riziko. A nie po tichých uličkách, kde nikdy nikoho nestretne, a napíše nejaké úrad, nejaké záznamy, nič nepodstatné pre kriminálne vyšetrovanie, viete. Mm -hmm. Čiže to som ja chcel. A týmto môjim spôsobom sa to dalo zabezpečiť, lebo ináč bol, ináč nemal výsledky. A to ma zaujíma, že ako to dopadlo s tým hodnotiacím systémom vtedy, že ste to zavedli, po vás to niekto zrušil, alebo či to funguje doteraz? No keď som prúme... odišiel z okresného rejiteľstva na to viceprezidentovanie, tak môj nástupca okresný to zrušil hneď. No A potom ma prišla vyšetrovať inšpekcia, úrad kontroly ministerstva, lebo policajti v Dunajskej podali pod, boli podnet, že prečo to ten okresný zrušil. Nechceli to a keď to okresný zrušil, tak proti nemu. Lebo už zrazu chytili ten rytmus už mali výsledky a čakali, že budú mať tie osobné ano. a on to zrušil. Tak, tak tí produkty boli nešťastní. A... a potom aj takí policajti boli, s ktorým som sa rozprával, že prečo to nechceš, tento hodnotný systém. Však to je pre takého policajta, ak si ty vyšité, že ty máš výsledky, ty si tu najlepší, ty budeš mať 10 tisíc, môžeš mať odmenu na no. miesto 100. Keď rozdávajú politici, že každý rovnako dostane po 100 eur. Ale keď dostane len ten jeden najlepší, tak môže dostať celú tú sumu peňazí. Uh -huh. Viete? Mo Motivačne to funguje. A ako... ten, čo nemá výsledok, to nebude mať nikdy žiadnu odmenu. No a... A tento policajt mi hovorí, no dobre, ale tak budem musieť furt len pracovať, lebo dobre, teraz mám výsledky, teraz dostanem. A o pol roka, keď nebudem mať výsledky, tak mi ich zazoberieš. No vtedy ti zoberiem. No a to je, to je ten problém, že tu v kuse no. treba byť aktívny. Do vtedy klasicky stačí, že chvíľu, osobný, funkcia a potom už bufet, lebo už to nikto, ne, už, už je v poriadku. Mm -hmm. To je fakt namáhavé, ja viem, a namáhavé to je tak, tak zo dňa na deň, lebo niekto s tým nerátá, že mu zobe, jak to je môj priateľ. Jasne. A dokonca všetci ostatní policajti sa mu do dnešného dňa vysmievali, že ty si kto, ty si ten, čo ti spíš, jak ten osobný, a just mu nedali. Po 40, 30 rokoch služby furt má nulu. Lebo akože to je on. Viete, to je hrozné. Áno, a vy ste teraz v pre pána ministra Mikulca. Už teraz nie som. Teda, ale boli ste do, do, nedávna a tam, ako nechcem ísť do politiky moc, ale ma to tak zaujalo, že vy ste tam spolupracovali na nejakej pokračovaní ne, nejakých reforiem v policii a tam ste mali v pláne, alebo sa zavedol nejaký taký systém hodnotiací, alebo mali ste to v pláne a sa to... No problém bol v tom, že moji následníci, teda policajní prezenti, čo prišli po mne, tak tento hodnotiací systém deformovali sformalizovali, že fakt sa to nebralo vážne. Počas môjho pôsobenia ako policajný prezident sme nemali čas ani jeden jediný kalendárny rok objektívne vyhodnotiť efektivitu tohto hodnotenia. Preto lebo prvý rok bol len tak cvične uh -huh. a druhý rok sa rozpadla vláda. Celá... Čiže, čiže nemohol, nemohlo to byť v praxi overené, potvrdené. Tým pádom to mohli moji následníci teda nejak deformovať, meniť. Lebo ja som to chcel, na, na, ja som to chcel čo najviac objektívne. Uh -huh. Objektívne, na papieri, napísané, výsledky, preukázané. Nielen výsledky práce, ale aj vedomosti, druhá fáza. A tretia fáza spôsobilosť na tú funkciu, kde je, čiže koľko na ňo prišlo šťastnosti, či neprišli šťastnosti, či ho chvália, proste aj aký je. Lebo niekto je dobrý policajt, ale vystupuje tak arogantne, že nikto ho, nikto ho nemá rád. Mm -hmm. A niekto je milý, ale zase nič nevyšetrí. No, čiže všetky tri komponenty a objektívne na základe faktov, papierov, dôkazov a nie je tak, že ša sám nadriadený povie, tak to je môj kamarát, tak to vyhodnotím, že je super. Lebo toto by zabraňovalo, na toto mal navezovať kariérny postup. Na toto hodnotenie. Mm -hmm. Čiže kariérne mohol vstúpať len ten, kto bol najlepší. Áno, keď je produkcia, tak má Lenže toto, viete, som musel znemožniť, lebo to je do dnešného dňa. Každý záňa známosti, bratranci, synovci, známi, rodina, vybav, vybav, dosaď, viete. Ano. Čiže, aby ten, kto chce, tak mal šancu. A nemusel hľadať známosti. A ten, kto chce, po známostiach, aby to bolo znemožnené. Aby sa no, lenže následníci tento systém trošku zdeformovali, trošku to urobili viac subjektívne ako objektívne. Chápem, že prečo jednoducho ťažko je policajnú prácu takto naškatulkovať, viete, lebo sa to väčšinou vždy špatne interpretuje. Mhm málo času bolo na zavedenie, čiže deformovali ho a v konečnom dôsledku teraz už, keď som bol poradca, tak celý tento systém bol viac aj tak formalizovaný. Aj, zaviedli síce aj kariérny postup na základe tohto, ale nie je najlepší, ale stačilo, že nebol najhorší. Viete, trošku to tak, síce bolo to ono, ale v podstate to že bola, nebo, by bolo, no? ale nebolo to nič. Uh -huh. A mali ste teda zase iniciatívu toto to nejak znova? A tak najskôr sa toto zrušilo, že sa postaví nejaký iný. Viete, problém... <ký> Policajné odbory namietali, že prečo sa to zruší, že ako budú potom hodnotiť tí nadriadení. Tak podľa tohto ani tak nič ani nevyhodnotia. V hm. zákone majú napísané, že má kontrolovať, hodnotiť, koordinovať. No, zo zákona musí to robiť. Nemusí na to mať nejaké takéto nariadenie. Lebo keď som to ja zavádzal, stústavne tí odbory to kritizovali. Fúr nepáčilo sa im to. Že to není dobré. A teraz zrazu kritizovali, že prečo to bolo zrušené. Tak minister im navrhol, že keď chcete pomôcť efektivite, tak teda navrhnite vy odborári, ako by malo byť hodnotené to policajné pôsobenie. Že nech oni sami. Že nielen kritizovať, ale... Navrhnite, podľa vás, ako by to malo byť. Viete, čo spravili? Nič. Nenavrhli nič. Napísali, že toto má spraviť Management policajný nie my. Hm. Tak odborári. A čo, čo tak podľa vás, pár slovami iba, že chýba slovenskej policie nejak, že keby ste mali možnosť to dotiahnuť, tie reformy, ktoré ste možno s pánom Mikulcom načali, tak čo, čo, čo také by bolo zásadné, čo by som si aj, keď ja ako občan mohol všimnúť, alebo, alebo podľa vašich slov, že chýba tie policie. Ja tak Polícii chýba veľmi veľa. Chýba oduševnenie pre tú prácu. Chýba im to, že keď niekto chce byť policajt, tak nieko niekoho príjmame za policajta, tak on to chce. Nemá to len nevyhnutnosť, nutnosť, lebo nikde inde sa neuplatní napríklad, tak ide za policajta. Uh -huh. Musí to chcieť a potom musí mať podmienky, aby to chcenie sa pretavilo do reality, že môže, keď chce. A toto by zabezpečil ten objektívny systém hodnotenia. Si niekto si povie, že chcem byť od 20 rokov policajný prezident tak pozriem si a zistím, keď som priť sem, prícem, tak musím najskôr byť tej funkcii, tu musím byť najlepší, potom v tejto, potom tu musím robiť skúšky. A keď ide presne podľa toho a darí sa mu, tak jednoducho neexistuje možnosť, ktorá by mu v tom zabránila. Len no. on sám, že to vzdá. Tak ja vám chcem veľmi pekne poďakovať ešte raz, že ste prijali pozvanie a naozaj obsiahlo ste nám povedali, na čo sa dalo a ponúkli svoje názory a teda aj skúsenosti. Určite, keby ľudia chceli vedieť viac, tak musím dať do pozornosti knihu Zahrabaná pravda. Napísal to novinár David Barak, ale táto kniha bola vytvorená v podstate spolupráci alebo vďaka vám. Môžete tak pár slovami povedať, že akú úlohu máte na napísanie tejto knihy, na, na to, že tú, tú knihu môžeme čítať. Ja som z toho čerpal aj do, do svojich videí, a musím uznať, že je plná informácií o tej Dunajskej strede. Takže keby to ľudí zaujímalo, určite odporúčam a, a zaujímala by ma vaša úloha pri tvorbe tej knihy. Ja keď som skončil svoju policajnú kariéru, tak určitý novinár ma stále presviečal, že mohli by sme napísať knihu o tom Dunajsko-Stredskom podsvetí, o tej desatnásobne, o tom všetkom. Tak ja som dlho odolával, nechcelo sa mi to. Až raz som si zaumienil, že dobre by bolo, pre policajtov povedať nejaké svoje zážitky, skúsenosti, útrapy, aby vedeli, že to není ľahká vec, to nie je len také jednoduché, že to je komplikované, prináša to veľmi, veľmi veľa negatív, pozitív skoro nič. Aby si to prečítali a potom sa podľa toho rozhodli, či sa to opustia alebo nie. Čiže nakoniec som súhlasila teda tomu kamarátovi, novinárovi som nadiktoval, diktoval svoj životopis v podstate. Dosť obšírne. To na pravidelné báze. No, sme sa stretávali, ja som nie že diktoval, ja som to hovoril a on to nahrával, že potom z toho spracujeme nejakú, nejakú knihu. Ale potom som si to rozmyslel, potom už som zavrhol takéto niečo, preto lebo aby to malo nejaký zmysel, tak moje úvahy. Ja som chcel tam dať svoje úvahy. Prečo som sa tak rozhodoval? Prečo som to tak robil? Prečo som to nerobil ináč? Ako subjektívne svoje. Subjektívne, aby, aby bolo jasné. A plus som tam mal nejaké debaty s kolegami, alebo s nadriadenými, ktorí boli proti. Proste nechcel som byť zase v súdnych sporoch, v konfrontácii, že či ja hovorím pravdu, alebo oni hovoria pravdu. Jednú ma to odradilo to písania tej literatúry. Zas... No, asi po desiatich rokoch ten novinár, ten kamarát, mi povedal, že jeho syn z tých mojich z tých nahrávok spracoval nejakú knihu, že vybral z niektoré, niektoré, pasáže, niečo tam podoplnil podľa svojich zistení, lebo navštevoval súdny spor alebo súdne konanie proti tým šátorovcom na špecializovanom súde v Bystrici a skoncipoval z toho nejakú knihu, že či s tým súhlasím aj použil tie moje, tie moje nahrávky. Tak som si to prečítal a súhlasil som. A tie vaše nahrávky sú vlastne po nejakom transformovaní obsiahnuté v tejto knihe. No, že? to, je, to taký, z toho. taký veľmi, veľmi, veľmi jemnočký výňatok zopár dobrodružstiev, ale nie je všetko. A dočkáme sa aj pokračovania? A teda keď... mm, nie. nie. Kniha má pokračovanie ako taká, ale tam už tam už čiste len cituje autor z rozsudku. Už tu sa hovorí ešte len o pojednávaní, ale v druhej knihe už cituje rozsudky, mm -hmm. na základe ktorých boli odsúdení aktéry. Takže z tých zvyšných materiálov už asi neuvidíme. neuvidíme. To necháme to tak. Nechcem za nikoho dotknúť, nechcem o nikom nič zle povedať, nechcem, to není môj štýl. Tak my to budeme všetko rešpektovať. A keď tak môžem poprosiť pekne napísať nejaké venovanie, ja to rozdám dvom záujemcom, že napíšu komentár túto pod video alebo na Instagram a náhodne vyberiem dvoch ľudí, ktorí pošlem tieto knižky s, vaš s vašim podpisom. Mm. Nejaké venovanie, ak vás môžem poprosiť. Čo tam mám napísať? Komu? To nevieme komu. Kto tam vy dopíšete? Potom... Ja to nebudem nič písať. Dajte, že venuje Jaroslav Spíšiak alebo niečo. Super. Nie, vždy to píše. No, to je také. Som na našiel v aute Čo tu potom? Tedy napíšem aj, že 13. 6. 2, 0, 23. Super. Aj sem. Pošťa je tam. 13. 6, 3, 4, 5, Ak by vás ja zaujímalo viacej podrobnosti alebo nejakých pikošiek z profesionálneho života Jaroslava Spišáka, tak ešte raz Zahrabaná pravda. obsahla kniha a vám ďakujem pekne a poviem ďalších veľa úspechov. Ďakujem za pozvanie a aj za trpezlivosť, že ste si vypočuli moje nejaké úvahy o polícii. Na druhý deň ráno už sa objavil šátor, aj vida, aj všetci, ktorí unikali v zahraničí sa skrývali pred tým pápajom. Na obrovských Mercedesov so švajčiarskými špz boli všetky tie autá. Tibor Pápaji nie, s niekým nemohol hovoriť preto, lebo teraz pán Banti rozpráva, viete, tak. No a tí zachránári sa ho pokúšali nejak chytiť alebo niečo s ním spraviť, tak on tak hrčal, tak, že sa ho báli aj dotknúť. Ja, si všimol, že dvaja chodci, čo išli po chodníku, on sa na nich pozeral a jeden z nich na neho kričil, že čo umíš, ty guzerant. Začal ho tak povedia, používal hmaty a chvaty a mi, a mi kýval, že Nerobte to, nerobte to. Zú, jú, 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 že zle bude, zle bude. Proste bol nešťastný z toho. Pápa je na diskote, keď som vyzval na férov. Tak preto mi dostal pokyn urobiť ešte jeden okruh. Proste sa vzdialiť, aby, aby, nevyplašil mafiánov. Že by ste sa dostali do, do politiky, ozaj by ste také všetky drogy. Mečiara sa raz opýtali, že či existuje organizovaný zločin, že sa rozmáha v Slovenskej republike. Šátor bol jeden z tých, ktorý sa mi nikdy v živote nepozdravil. Ani ja jemu. To oni boli nahnevaní na to, keď sa to volá rodina. Vôbec nazývali rodina. To len Mario Puzo začal nazývať rodina. Na Sicílii boli takí hochstapleri, ktorých nazývali mafiózy.